Takže vítajte na kanáli Hrad hier, moje meno je Dušan, no a vysledujete ďalšiu epizódu zo série Po stopách slovenských autorov, v ktorom tentokrát moje pozvanie prijal Peťo Šolc, ktorý je tvorcom spoločenskej hry Sorcerer. Peťo, vítaj. Ahojte. Ahoj, ďakujem za pozvanie. No, my sa samozrejme dneska budeme baviť o hre Sorcerer, ale mňa by, Peťo, na úvod zaujímalo, ako si sa ty dostal k spoločenským hrám? Premyšľam, chvíľku mi musíš dať. Vieš čo, poviem také, je to možné dosť, ale poviem, na čo si pamätám. Dostal som sa k spoločenským hrám zhruba, keď som bol niekedy na strednej škole, mohlo byť nejak 94. 95. rok mohol byť. No a v Košiciach sme mali taký obchod Atlantida. To bol jediný obchod široko ďaleko, kde zrazu popri knihách nejakých som našiel vôbec akože nejakú fantastiku, to znamená nejaký Pán prsteňov. Neviem, či som si tam Hobita prvého nekúpil, českého knižku. No a oni tam mali vždycky tak na ochutnávku tam mali pod pultom, si to ešte teraz úplne presne pamätám, mali booster packy a starter packy z Doom Trooper a z Magicu a ešte Spellfire, to bol D&D kartovka do sveta Dungeons and Dragons. A pozeral som na to a samozrejme, a ešte tam bol Star Wars a Star Trek, to si pamätám. Takže prvé, čo bolo to, že sme kúpili Star Wars asi. Asi Star Wars, tak predsa len Hviezdne vojny, ne? Takže Star Wars karetnú hru som si kúpil karty, to bol iba booster pack, lebo booster pack stal nejakých 100 korún a starter stal okolo 400 korún slovenských. To bol veľký peniaz. A nie až taký, že by sme sa z toho posrali všetci, ale proste nebolo to málo za takúto volovinu. Aj pre rodičov určite volovina, ale tak bola to hračka pre syna. Aj keď ste do školáka, no tak vieš, ako pre rodiča je syn vždycky len dieťa. Takže toto som dostal, ne? A potom sa mi to zapáčilo, len som tomu nerozumel, bolo to v angličtine a my sme angličtinu mali tak, že mne sa to páčilo a som bol v nej veľmi dobrý na základnej škole, ale bolo to len také, no tak my sme čo, však ja som posledný pionier, ja mám 39 rokov teraz a som vyslovený lesbojská, lebo keď som nastúpil na základnú školu, tak neviem, či to nebol prvý rok alebo druhý ročník, keď sme boli, tak skončilo to, vieš, klasika pionierské sluby a takéto veci. No, čiže angličtina, vieš, ako predo mnou sa generácia predo mnou sa učila rusky. No, takže my sme mali prvého takéže angličtinára, hej. Takže som sa to učil, bol to nový jazyk, ma tam to páčilo, si pána, tak som sa to učil o veľkom. Ale karty to bolo ťažké zvládnuť, nebolo to jednoduché. Mal som taký tučný slovník, internet tedy, rozumieš, ako kdeže. Boli nejaké internety, keď som išiel ku kamarátovi na vysokú školu, mal jeden počítač s internetom, tedy si pamätám, aj ihličkovú tlačiarnu. No a počúvaj, chcem sa k tomu dostať. Doom Trooper bol po česky. Vydával ho vtedy Blackfire. Blackfire bolo to Target Games a Doom Trooper bola karetná hra, ktorá ma úplne, že boom, vtiahla dnuka do iných spoločenských hier. Ja som stále chcel spoločenské hry, to znamená, lebo som pozeral na Prozíben rozprávky ako dieťa, aj keď som im nerozumel, ale som pozeral na Nemcoch. Claymore Saga, neviem čo všetko, takéto veci, toto bolo neskutočné, to som len čumel na to. No a tento HeroQuest, ne? Bože môj, to je sen každého chlapca bol vtedy. Ale nemal som ho. A jednak bol po nemecky, nerozumel by som tomu. No a Doom Trooper zrazu, wow, bomba. Nahalozol som kamaráta, ktorý so mnou bol, s ktorým sa poznám ináš doteraz. Takže spolu sme hrali Doom Troopera a my sme boli taká dvojka, sme hrali Doom Troopera dvaja. Hej. Ja vždycky mi stačil jeden kamoš a s ním som každý deň mastil nejakú hru. No, čiže Doom Trooper bol môj vstup taký, že viem povedať, že áno. Potom som prešiel na Star Trek a spoločne dajako sme sa prelúskali pravidlami Star Treku, CCGčko, Collectible Card Game a taktiež Star Wars. Určite sme to nehrali podľa mňa správne, ako sa to malo hrať. Ale potom už som si cesto našiel nejakých ľudí, čo boli kúsok starší odo mňa a Star Wars ma naučili napríklad hrať. Takže Star Wars som hral asi niekoľko rokov. No a potom som išiel do klubu, ktoré do Domina, ne? Domino hore máme na Popradskej v Košiciach, bol klub Domino.
kde sme sa stretávali fanúšikovia takýchto hier a to sa bavíme v podstate o neskorších 90-kách rokov. Neskôršie roky 90. No a tam ma chalani naučili takú vec, že AD&D, Advanced Dungeons and Dragons, a to sme hrali vo svete Dragonlance, takže tam som hral, si pamätám, Minotaura, to bol môj prvý charakter, to bol fantázia, som zase Minotaura mohol hrať. A to už som celkom, že vedel aj tie fantastické rasy elfovia, hobiti a toto, to už som mal, to už som čítal Hobita a také veci. Čiže zrazu Minotaura som mohol hrať, wow, každý je tam elf, barva, neviem čo. A v tej dobe už som podľa mňa poznal určite dračí doupie som určite poznal. Ja neviem, že či dračí doupie dokonca nebolo skôr než Magic. Neviem, či dračí doupie nebolo prvé. Viem, že som mal štvorcový papierik a som si robil vlastne tie dobrodružstva. A potom som robil, v podstate my sme boli veľkí fanúšikovia s kamarátom, s Maťom Miklárom, pozdravujem ho, určite to nebude kúkať, nemá na to čas, ale pozdravím ho aj tak. No a tak s týmto kamarátom sme hrali moje verzie hier, lebo vtedy som si povedal, že cipana tajne zrobím lepšie, určite už po prvom zahrati som vedel, že urobím lepšiu hru, samozrejme to tak nebolo, ale v jednom prípade možno to aj bolo, my sme boli hrozní fanúšikovia s Maťom, vlastne Halloweenu hororu, sme to kúkali už od základnej školy, keď rodičia neboli, tak sme pozerali Halloweeny a piatky 13. proste slasher, neviem, tínežerská vyvražďovačka sa to volá, ten žáner. A museli sme hrať Halloweena hru. Sme sa zrazu prišli na to, cipána, počúvaj, mám štvorcové papiere, tak som zobral štvorcový papier, zobral som kopírák, pod neho ďalší papier, a v podstate som zrobil také tie miestnosti, doteraz to úplne presne pamätám, lebo úplne sme milovali tú hru. Sme z dračieho dopite zobrali také tie vlastnosti, že máš rýchlosť a neviem čo, obranu a tieto hádžeš kockami. No ale o čo išlo, bolo to, že v podstate ja som hral Michaela Myersa ako toho vraha, hej, z toho maskovaného vraha. Na druhý kamoš hral tie obete, hej. No a bolo to o tom, že ja som cez kopírak urobil tú istú mapu, hej, že ja som nakreslil akože niekoľko domov v nejakom, hrali sme rôzne, Camp Crystal Lake, 5. 13. a tak ďalej. No a si predstav, že vtedy som prišiel s konceptom, že si nakreslím rôzne tie kabinky, hej, v tom kempe. Tak sme mali štvorcové tá kabinky, normálne na štvorcovom papieriku, a on nemal štvorcový papier, mu nebolo treba. Hej, ja som to použil ako šablonu. No a si predstav, že ja som hral svoju postavu a on sa hýbal s postavami. Hej. On nevidel, jak sa hýbe môj vrah, ale ja som videl, jak sa hýbu on. No a som mu rozprával, príbe, tam ste našli toto. A keď bol vrah, tak mali konfrontáciu. Ja som si značil, kam idem. Sme sa stredali, oni idú, ja idem a to bola moja prvá taká verzia, keď som si povedal, cipána, však aké to je bomba si robiť vlastné hry. A vtedy bolo fakt plno veci. Od Ramba, všetky filmy, čo som videl, už som rýchlo robil nejakú hru z toho. No, čiže odtiaľ sa potom datuje fakt história celkom intenzívneho hrania. Potom na nejaký čas som sa na to úplne vykašľal. To sa bavíme asi o rokoch. Pán Prsteňov, keď skončil Pán Prsteňov návrat kráľa, film, lebo ja som bol celkom brutálny fanatik, nie že fanatik, fanúšik, aj fanatik sa dá povedať, som poznal každú jednu kartu. Pána Prsteňa, Lord of the Rings Trading Card Game, a stále sa tá hra považuje za top 1 stolovú hru. Akékoľvek papierová hra totiž, čokoľvek papierové, nie proste PC alebo konzolové, tak Lord of the Rings TCGčko sa u mňa nič nenahradilo. Doteraz. Kingdom Dead Monster možno, ale Kingdom Dead Monster a Lord of the Rings sú u mňa také stropy. A teraz som si to zháňal, pomaličky si to zháňam. Katastrofa to zháňať teraz. A ešte teraz, ja neviem, či je ten ošial kolo CCGčka, aké by všetci hráči zrazu objavili, že existovali collectible card games a teraz za to Harry Potter $2000 stojí booster pack 36 boosterov. Kde sme pre Boha? Ľudia, dajte radšej na charitu peniaze a kúpte si sedmové karty. Nie, žartujem, ale fakt, to je papier. Treba si uvedomiť, zakrát to je papier. Sú iné hry, hej. Ako, dobre, okej, okay, toto je secondary market, nechcem do toho zabrdať, ale tam sme úplne v iných témach. Takže, Duško, dlhý pokec, ale toto je má história her. Spoločenských. Jasné. Dobre, a definoval by si sám seba ty ako zberateľa spoločenských her? Koľko máš napríklad doma her? Strašne veľa. Ja mám doba toľko hier, len počkaj, ok, vráťme sa k tomu prvému pointu, či sa definujem sám ako zberateľ. Už nie. Vysvetlím.
dostal som sa do momentu, kedy som bol hoarder. To nie je, že zberateľ, to už je také chore naháňanie sa za hrami a každú hru si chcem zahrať a musím ju mať, lebo keď ju nebude mať, ja nebudem ani spať, že ju nemám. To také pekné figurky, ja neviem čo. Bol som v momente, kedy cipana, jeden Kickstarter, bomba figurky, nepozeral som, jak to bolo, hneď som si to kúpil. Teraz vôbec. Teraz keď, tak si fakt pomaličky zozbieravam tie kartové hry, to znamená nejaký Alienware Predator som už dozbieral, aj toto zbieral, vieš. Nekupujem si tak, že mám každú kartu raz, ale viem, že si kúpim karty, ktoré chcem hrať. Už to poznám tie hry, proste vedel som presne, čo idem kúpiť. Aj v Lord of the Rings nekupujem všetko možné, čo príde. Presne viem, čo som hrával, presne viem, čo by som chcel hrávať. A tie karty si zháňam. Samozrejme, tie karty majú väčšinou najväčšiu hodnotu. Tak to proste bývalo, tak to ešte stále je, predpokladám, v Magicu. No a toto si zbieram. Tu som zberateľ. Hej? Ale zberateľ znamená, že už teraz, keď mi príde vlastne posledné časy zbierky, tak som skončil. Neviem si predstaviť, čo by som ďalej zbieral a som veľmi rád, že už nebudem. Alebo respektíve, že nie je niečo, že toto ešte idem zbierať. Radšej budem, keď už to bude mať a už budem mať pokoj kolo toho a budem sa skôr snažiť predávať hry. A dostávame sa k tomu, koľko mám. Ja mám milión. Doma ich mám plno a ešte ich mám kvôli toho, ešte ich mám aj v štúdiu plno a potrebujem sa toho zbaviť. Takže predpokladám, že urobím zase nejaký jesenný výpredaj za pár šupov pre Košičanov, nech si preto prídu Košice okolie a nech ma vykradnú. Čiže mám toho veľa, ale snažím sa toho zbaviť a prišiel som na to, že dokonca Kickstarter bonusy za normálnych okolností už naozaj nepotrebujem. A jak sa dostávam k tým hrám? Istý čak som si ich samozrejme kupoval ale potom som prišiel na to, že stačí mi navštíviť raz ročne SN. Tam dostanem od mojich deskoherných rodičov Roba a Debbie, dostanem budget na hry na research, nabalím sa a prinesem 1000 hier domov, 1000 ber z rezervou. Hej, ako, mám rád také menšie hry a také, že čo ma tam zaujíma na research. No a prišli sme na to, že veľa hier, napríklad máme redundantne s kamarátom, s Jožkom, s ktorým máme, pozdravujem ho týmto. Máme vlastne štúdio v Košiciach, ja mám štúdio v Košiciach, vlastne, kde pracujem, netreba si predstaviť, že to je nejaké štúdio, vyzerá to tam jak na stavenisku, kde mám jeden počítač a hry dookola, jak na sklade. No a hneď vedľa za dverami máme herňu, máme jeden veľký stôl, aby sa na tom dal hrať aj nejaký wargame. No a prišli sme na to, že máme redundantné hry. To znamená, že fakt sme sa pristihli, že traja kamaráti, alebo štyria dokonca, štyria kamaráti v Košicách máme rovnakú a veľkú. Napríklad Call of Cthulhu, čo bolo od Cool Mini Odnot, máme štyria. Na čo? A už sme si začali si to uvedomovať, že či nám náhodou nedrbe a tak ďalej. Takže koniec, hej? Poslednú vec, čo si pamätám, že som bekol mimo RPG knihy, to je moje vaše. Tu som zberateľ. Ale to je zase na research. To je pre mňa je také, keď chceš niečo robiť, musíš mať tie veci. Ty musíš žiť, iná sa nedá nič robiť. Viem si predstaviť kamaráta, napríklad, keď je Saver začal venovať cyklistike, má po stenách 4-5 bicyklov. Ako to je len, to už úplne hrotím, hej, ale hovorím, že keď niečo chceš poriadne robiť, tak ty musíš žiť. A ja tak žijem, áno. Príjem do štúdia a dobre, že na mne nepadajú krabice. A veľakrát je to o tom, že ani tú hru vlastne nebudem hrať, ale len si sadnem a si ju pozriem. Stačí mi, že si ju pozriem a potom dokážem 16 hodín ísť pila pracovať na mojej hre. Ma to nakopne. Si poviem, pocítim, pofetujem ten papier a poviem si, sakra, to je fantázia, toto musí byť vonku ďalšia moja hra. A už idem na to. A už tu je inšpirácia, tam inšpiráciu. Čiže ono je to inšpiratívne, ale ako hráč, 0 bodov. To, ak by som bol iba hráč a mal toľko hier, tak okamžite von, preč. Okamžite preč. Dal by som si zo pár hier, ktoré chcem prejsť, ktoré naozaj chcem prejsť. Napríklad Kingdom Death, už ho zase spomínam, lebo je to moja srdcová záležitosť. Ja som ho, moju kopiu som nehral ešte vôbec. Dokonca nemám zlepené figurky do toho. A to je môj najbližší plán. Už som si dal také mety, hej. A toto chcem normálne, že hrať a pekne si to prejsť a tak ďalej. A kopu hier viem, že sa k ním ani náhodou nedostanem a majú pekné figurky a neviem čo všetko. Už hry budú mať len pekné figurky.
väčšina tých komerčných hier už budú len pekné. Nie, už budú len také hry, že musím ich mať. Trebalo s tým seknúť. Konec. Konec. A predpokladám, že príde také obdobie, kedy to začne tak pomaličky vaporizovať a ľudia si to začnú vedomovať. Lebo minimálne vždycky máš niekoho pri sebe, teda väčšinou ľudia sú rodine založení, čo zbierajú tie hry. To si povedzme pravdu. Väčšinou, keď sa niekde pozriem, alebo tak väčšinou vidím mamičku s detičkami na fotkách a tak ďalej, alebo vidím nejakého chlapika s rodinou a tak ďalej. Vidím, že tí ľudia, ktorí naozaj zbierajú, majú tie kalaxy plných hier a tak ďalej, sú väčšinou rodine založení ľudia. Že už majú rodinku založenú, hej. Čiže minimálne tá druhá časť rodinky v istý moment príde a povie dosť. Že toho veľa. Tak keby som manželku počul. To im treba tomu chápať. Oni si to kočky, hej, alebo respektíve naši partneri, hej, nie každý má ženu, partnerku, tak naši partneri minimálne, ktorí sú nohami ako tak na zemi, ktorí tomu nepopadli, netrávia štvrtinu dňa na nete pozeraním recenzií, noviniek a tak ďalej, deskoherných. A prídeme pomaličky do momentu, hovorím, lebo aj ja som tam ešte stále, že si pozeráme hru a chceme nejakú hru a ešte nám tu nastojí hra, ktorú sme si ani pravidlá si nepozreli podrobne. Nám prišla a povieme si, máme ju, založí sa a už lovíme ďalšie, kúkame, čože toto musí mať a rýchlo si to objednávam, to je neuveriteľné. A potom to príde a potom takto funguje a prídeme na to, že nie sme elfové a my nežijeme 1000 rokov ani 200 rokov, kiež by to každému prajem, ale nie. A my tie hry by... To nezahráš. Zvýrataj napríklad si raz sadne a povedz si, že keby si chcel prejsť nejakú kampaňovú hru, ktorá má povedzme 5 scenárov, a si to len vyrátaj reálne, koľko hráš, že či si vôbec schopný tie hry zahrať, čo máš doma. Alebo vieš čo, vyrátaj si, koľko by ti trvalo, keby si si hru zahral raz. Ale pozor, štúdia pravidel, hej? To není, že sadnem a hrám. To by bolo aké pekné, ne? Keby nás niekto naučil pravidlo. Ale že teraz si uvedomí reálne, že koľko času, kedy prídeš domov, za seba hovorím, prídem domov a pozriem sa na krabicu a hovorím, ja idem si to zahrať, Tainted Grail. Naposledy. Idem si to zahrať. Začnem čítať pravidla. Prvé dve strany pravidel. A už. Ešte koľko strán to má? 16. Idem kúknuť video. Sedím pri videách. Kúknem prvé video a hovorím, toto ten isto nepovedal všetko. Druhé video, kúkam druhé video, už sme pri 4 hodinách na bomby. To sú 4 hodiny pozerania. Lebo medzi tým mali, medzi tým toto, keď idú vonku naši, tak vtedy si rýchlo kúkam videa, potom sa vrátia, zase konec, ideme ďalej a tak ďalej. 2 dní študujem pravidla, stále to neviem veľmi hrať a stále mám pochybnosť, že aj tá v tých videách to není, niečo tam bude chýbať a idem zase k pravidlám a zase kúkam do pravidel. A už si to nezahrám, nechce sa mi to riešiť. A ten Tingre je v tom ešte taký špecifický, že človek nechce zrobiť zlú vec v ňom, hej? Lebo to sa nevieš vrátiť späť. Hej? Lebo sa mi to hrozne páči, náš ten Tingre sa mi neskutočne páči. To je veľké prekvapenie pre mňa. Lebo tematicky, keď kto ma pozná, tak vie, že toto je pre mňa robená hra. Takže presne som sa povedal, no ja to musím hrať úplne presne, že tam nesmiem nič vynechať. A nehral som to, no. Zahral som si prvú hradisku, keď si. V prvom hradisku, keď si, tak normálne všetko som si pokúkal. Ešte aj to som kúkal videa, že či môžem to robiť. Že tam som a všetky tie options si urobím. Tak toto som všetko chcel pokúkať, lebo ja som ešte, aké videohry hrajem, tak ja to volám, že ja olížem celú mapu. Idem zadom, čo isto tam nič nebude, ale idem tam aj trikrát, či náhodou dať, čo tam není. Toto isté u mňa aj v boardgamech. Proste, ako ešte keď som dizajner, že viem, že každé pravidlo, bože, sa budem na pravidlo dizajnera, však to môže byť úplne nosná vec celého. No počúvaj, Duško, proste, áno, bol som horder, nie som horder, a to som ešte, počúvaj, keby som začal teraz rozprávať o Games Workshop období, čo som mal, budeme tu nové do zajtra. Toto nové skipnem. Čiže ľudia, sadnite si a premyšľajte, čo naozaj zahráte. A to, čo nezahráte, pošlite ďalej. Vieš čo, mne sa to hrozne páčilo, niekto povedal videjko, že máte doma plno nezlepených figuriek. No, už som pri Games Workshope. Máte doma plno nezlepených figuriek. Viete, ak by tým figurkám bolo lepšie už u niekoho doma, čo by ich polepil a bavil by sa s nimi? No, jak decku ti to povie.
mi to povedal ten typek, hej, vo videu, a poviem to ja ako deťom. Viete, čo by dali za to iní ľudia, že by tú vašu hračku mali doma, alebo tá hračka, ak by sa tešila, keby bola u iného človeka? U vás nebude, bude sa na ňu prášiť, nebude sa vôbec hrať. Posunte to ďalej, nech sa tá hra hraje. Tak mi to bolo povedané, no ja som spal, jasné. Už treba to takto povedať, infantilne. Hračky posúvajte ďalej. Tie hračky si to nezaslúžia, aby sa u vás na ne prášilo. Čiže ja som si to uvedomil a stále ich mám 1000. Takže nič extra sa nepohlo, ale niečo vymyslím. No, niečo vymyslím. Keď skončí tá šalená pandémia, proste, tak niečo vymyslím. A ideálne by bolo, mne sa vôbec nechce posielať, to je problém. Ja keď mám niečo posielať, ja mám so pár negatívnych hodnotení na zatrolenkách, lebo som to 3 týždne posielal, lebo sa mi nechcelo to zabaliť a ísť tým na poštu a potom to posielať a ešte neviem čo. Ja toto nenávidím, bože môj. Ešte mi Dominika povedala, moja priateľka, že ja ti s tým pomôžem. A jedine tak. Jedine tak. Ja som dokonca dal na Facebook, že ľudia, keby ste niekto vedeli s eBayom a chcelo by sa vám posielať, za to hodneme, vám dám percenta z predaja. Daj, ak to poriešim, ale určite minimálne 50% hier, čo mám doma, pôjde určite vonku. Lebo je krajšie sa sústrediť na tých pár hier a potom ich poriadne pofetovať a toto je krajšie, než skákať. A už mi z toho skákania trbe. Dať im tú lásku, ktorú si zaslúžia. Presne tak. Presne toto. Dobre, Peťo. Keby si sám seba mal definovať ako hráča, ako by si sa definoval? Skôr si na tej Ameritrash, skôr možno, že Euro, čo viem, party hry. Kde by si sa videl ty? Ty vole, ja ti nemôžem inak povedať ako takou katastrofálnou otázkou. Mám dobré veci. Pre mňa dobré veci. Začnem hudbou, dobre? Začnem hudbou. Mám rád hudbu, milujem napríklad Slipknot. A v ten istý deň si dám Justina Timberlake'a album. Hej, si pustím. Takisto pôjdem na nejakú technoparty, teraz už asi nie, ale možno prečo? Pôjdem. Takisto pôjdem na technoparty a kúsok sa tam vytrsám a hneď potom pôjdem na ďalší stage, kde bude reggae a tam si sadnem a budem sedieť a počúvať reggae. Čiže čo sa týka hier, milujem dobré mechaniky a pekne nastavenú hru. Čo neznášam je, keď vidím, že tam není, srdce v tej hre. To znamená, že keď necítim dizajnerskú lásku. Je to väčšinou vtedy, keď vidím nejakú hru, ktorá je veľmi, veľmi mechanická a navyše používa iba mechaniky nejaké, ktoré už tu boli a ktoré sú momentálne mainstreamové a na to je potom napasovaná nejaká aktuálny zeitgeist, keď je kolo nejakej témy, ako boli Vikingovia. Toto nemám rád. Taký som hráč, toto neznášam. Ale keď vidím hru, ktorá nádherne vystihuje, kde si dajú záležať, to vidíš. Na detailoch. Treba si všimať detaily v hrách. Ak je niekde... Napríklad ešte raz sme sa bavili s Maťom v jednej relácii, sme sa bavili s Maťom Hrabalkom z Rexier a on mi povedal o hre, ktorá sa volala, že Kremlin. A mi povedal takú mechaniku, že v podstate tam je management tvojich akcií. Za tvoje akcie platíš vekom. A potom tá tvoja postava dostane infarkt. To sú mechaniky, ktoré za normálne okolnosti naozaj nedáš do nejakej mainstreamovej záležitosti momentálne. A pritom to je prekrásna mechanika. Keď mi túto mechaniku povedal, a je to eurohra, pokiaľ viem. Veľmi si to chcem zahrať, hej. Čiže mne sa páčia detaily. Ja som hráč, ktorý miluje detaily v hrách a ktorý miluje... Ináč ku podivu, mám rád setting, ale už keď je to prepribrahované, už nie, lebo už to je krok RPG a viem, že ten most medzi týmito dvoma není taký jednoduchý, ak si ľudia myslia, postaviť most medzi boardgameom a RPGčkom. Keď je boardgame too much príbehová, stratí replayabilitu, nemusí to byť zlé, ale treba si uvedomiť, že ten komponent... Time stories, jo. Tak tam si to kúpil, dohral si to a už to tam nebolo. A bolo tam príliš veľa komponentov, zahral si to raz a už potom si to ľudia ani nemoc nekupovali, lebo prišli na to, že raz si to zahrajú a majú komponenty zbytočné, hej.
RPG to rieši tak, že nemá komponenty. Ono nepotrebuješ mať komponenty, aby sme sa vedeli pekne, aby sme odišli, aby sme odišli s nádherným príbehom. Nepotrebuješ k tomu komponenty typu karty, ako myslím, hej. Tainted Grail to má robené tak, že má tú knihu a Tainted Grail by som prirovnal ku takému, jak by som to povedal, vyber si svoje vlastné dobrodružstvo, hej. Ale má tam tie komponenty tak, že asi to je viac replayability, že to má, hej, že ešte to neviem posúdiť, lebo som to nehral, ale čo som počul, tak tvoje rozhodnutia vedia ovplyvniť ďalší priebeh hry, hej, čo som počul. Ale dobre, Tainted Grail je ináč urobený, toto mi fakt rezalo Tainted Grail. Ale chcem povedať to, že keď už je tá hra príliš príbehová, už si radšej zahrám RPG, taký som hráč. A čo sa týka príbehového hrania, ja ho považujem za, pre mňa osobne, za najzabavnejšie pre mňa. Čiže ak by si mi povedal, že poďme si zahrať nejaké euro, alebo poďme si zahrať nejaké RPG, tak budem vždycky pre RPG. Vždy. Vždycky sa nechám prekvapiť tým, jak si budujeme spoločný príbeh a potom z toho odnášam si vlastne spomienku, ako keby som videl nejaký film alebo nejaký seriál. Alebo nejakú knihu si dobrú prečítal, alebo skôr komiks, knihy nečítam moc. Ja pri nich stále zaspím, či chcem, či nechcem. No a takže toto je pre mňa dôležité, tie spomienky sú pre mňa nejakým spôsobom dôležité a RPGčko mi ich vždycky ponúkne, proste vždycky. Ako náhle mám veľa grafických komponentov v hre, berú mi tie spomienky, pamätám si to karto s obrázkom. No vieš, to isté by ti povedal pre mňa čitateľ kníh, ne? Že mu komiksy berú tú spomienku. Keď si to tak vezmeš, podľa mňa, keď si čítaš knihu, tak máš to, ako keby si mal vlastnú spomienku. Lebo ty si tú spomienku tvoríš vlastnou fantáziou. Ale ako náhle sú grafické komponenty, grafické obrázky, komiksy až tak nepamätáš. Vieš zhruba, o čom bol, ale nie si s ním tak vlastne prepojený, ako keď naozaj od teba je vyžadované, aby si niečo predstavoval. Čiže toto ja mám hrozne rád, keď toto hry robia. No a zatiaľ, čo poznám, robia to iba RPG hry. A čo sa týka party hier, tak party hráč som. Mám veľmi rád party hry, ale napríklad také veci, že activity nemusím, alebo človeče napísa, neviem čo, ale také veci, že teraz Ja čo považujem za najlepšiu party hru, tak je Telestrations. To ja zbožňujem, to je proste niečo nakreslím a podám ti to. A ty to opíšeš slovami. A potom podáš ďalšiemu, a on podľa opisu slov nakreslí niečo. A máte taký diarik a potom sa to celé, si to celé premietate. Strašne sa na tom nasmejem, ale až tak, že to až nejde. A dá sa to hrať naozaj s každým. Samozrejme, čím viac alkoholu, tak tým väčšia zábava, pochopiteľne. Čiže, ale nechcem nabadať teraz ľudí k pitiu, a tak hádam, že detičky to nebudú pozerať túto reláciu. A keď jej tak nepíte, deti to nechajte na dospelých. Oni sú dostatočne sprostí, aby to robili. Ale čo som chcel povedať je ešte, že sa mi hrozne páčia napríklad party hra taká, že obvykli podozriví. Neobvykli, áno. To je vlastne hra, kde máš iba obrázky ľudí. A pracuješ s tým, aké máš osobné predsudky. Proste, a veľmi sa mi to páči. Nebudem popísať, ľudia si to vedia nájsť, o čom to je, ale toto bola party hra. No a milujem tiež hádzanie kociek strašne, čiže Ameritrash mám veľmi rád. A z Euromechanik mám napríklad strašne rád mám worker placement, sa mi veľmi páči v eurohrách. Čiže takéto veci mám veľmi rád. Hej? Mm-hmm. Čiže áno, dobre. Som všestranný. Mám rád veci, ktoré ma zaujímu. Musí to byť cvičné. Keď to má príliš veľa pravidiel, už mi to moc nereže. A mám rád napríklad eurohy, ktoré majú kusok aspoň nejaký náhodný prvok v sebe. Oni ľudia sa veľa hádajú, či Blood Rage je eurohra, alebo nie je eurohra. Ale podľa mňa je, lebo sa tam ten draft a tie veci, to sú... To dosť určite, no. Lenže má to tam ten prvok tej náhody, takže sa nepáčia eurohry, ktoré majú karty. Alebo napríklad sme sa bavili, že hodíš kockami a dá ti to nejaký definovaný počet akcií, ktoré môžeš robiť. Neviem, či to je zrovna v Euromechanika, či to niekde bolo. Ale keby takéto niečo bolo v Eure,
aby to kúsok, aby to donieslo ten prvok, že keď si vymakaný v Evre a nájde si tie cestičky, ktorými sa to dá vyhrať, tak jednak demotivuje to ostatných hráčov pri stole, že sedí tam nejaký takýto typek a na druhú stranu toho typka to už presne baviť. Bude hľadať iné euro, pravdepodobne. Lebo v kuse sa vyžívať v tom, ako vyhrávaš, to asi málo kto robí, hej. Čiže tak, to je taká moja odpoveď na to. Super. A máš nejakého svojho obľúbeného autora, ktorého povedzme sleduješ jeho tvorbu, alebo z Bystričky niečo vydá? No, môj obľúbený autor je Adam Potts, to je autor Kingdom Dead a toho sledujem a nevydáva nič iné, len Kingdom Dead. Mám obľúbených RPG autorov, Vincenta Bakera mám veľmi rád, ja on sledujem naozaj, čo vydá, to si pozriem, lebo je veľakrát veľmi inovatívny a inšpiratívny. Do istého času som veľmi mal rád Erika Langa, kým robil svoje veci typu, ja neviem, Call of Cthulhu, Card Game, alebo Warhammer Invasion kartovku. To boli také krásne, čisté, pekné dizajny. No a potom Erik už, ak bol v Cool Mini, už v podstate však ho už ani skoro nepúšťali k reči. Väčšinou dozeral na niečo, alebo bol copilot, ne? No a Robert D'Arty je môj obľúbený dizajner. Ja milujem, čo urobil Robert s týmto. Počkaj, tu na to je deformované, hej, lebo ja Roberta poznám, ja s ním pracujem a viem, jak mu funguje hlava. A to, jak mi pomáha s veľa vecami, ak sa bavíme, alebo keď robím sorcerera, tak jak on pracuje, a to je neuveriteľné ho sledovať. Takže Robert je môj obľúbený dizajner. Arke, on dizajnoval zo pár vecí, on teraz moc sa do dizajnu nepúšťa, robí starovci a tieto veci ďalej, posúva to ďalej. Ale keď si zoberiem jeho veci ako Ascension, kedy vytvorili v podstate spolu, neviem povedať meno teraz, nevadí, Ascension není len jeho, kartová hra deck buildingová, tak oni tam spoločne vytvorili s tým druhým Magikarom, vytvorili vlastne River pri deck builder. Hej, zobrali Dominion a robili River. A vlastne dali úplne krásne, absolútne nový smer dali na deck buildere. Hej. Nenahradili, pridali. Lebo ten smer, kedy je fixne daných 16 kúpiek, alebo koľko je stále krásny a je perfektný, pretože toto už je skôr euro a oni zobrali deck building game a posunuli to druhým smerom, kedy to je dynamické, viac prístupné k novým hráčom a tak ďalej. Ale obe sú takisto rovné, čo sa týka, obe patria na trh. Čiže Robert je fantastický dizajner, Erik samozrejme. A osobne, čo poznám dizajnerov, tak ja stále zabudnem, bože, jeho meno, ale je to autor napríklad Dice Masters, on robil vlastne s Erikom Langom. Jak sa volal, sakra? Keby som videl meno, hneď viem, že to je on. V jeseni sme sa bavili, on je si predstav, bývalý pilot vojenský, stíhaček Air Force. Tam bol v tomto. A jak sa volá, neviem. Žiaľ, ja mám strašnú pamäť na mená, čiže... A Richard Garfield, ktorý je môj kolega, by the way, ale iba na jeden projekt, čo je tiež neuveriteľné, podľa mňa. Tak Richard Garfield, samozrejme, Magic the Gathering a hlavne Vampire, The Eternal Struggle, to je pre mňa grand design herný. Takže to sú moji autori. Dobre. Poďme teda tvojej hre, ktorú si vytvoril s názvom Sorcerer. Mohol by si ju tak stručne nejako popísať alebo predstaviť, o čom to vlastne je? Určite. Je to kartová hra, ktorá používa k vyhodnocovaniu boja kocky, custom kocky. To znamená, čo je custom, Duško? Custom? Asi špecifické upravené? Hej, netradičné kocky. Ktoré používajú ikony špecificky urobené pre tú hru. No a vlastne je to taká antológia pre ľudí ako som ja, ktorí majú radi staršie dizajny, to znamená kartových hier, z kartových zberateľských hier, to znamená samozrejme Magic the Gathering, Star Wars, tam je tam viacero prvkov, ktorými som sa nechal inšpirovať. A snažil som sa ale priniesť niečo, aby to bolo také, aby tá hra bola strašne naplnená. Jak to mám povedať? Aby mala poriadnu plnku.
to som dosiahol tým, že vlastne v tej hre nemáte deck building tradične, ako napríklad máte Magic the Gathering, že máte nejaké množstvo kariet, nejaký pool kariet, ktoré máte a z toho vy potom si sadnete a robíte balíky. Napríklad ja na to nemám čas už dlho, takže a ja som target audience. Keď dizajnujem hry, tak ja som target audience alebo moja priateľka. Alebo dokopy, hej? Čiže ja na to nemám čas robiť balíky momentálne a keď robím na nejaké hre balíky, tak si tam na nete a pozriem si, aký je to balíček a to je proste, už to stráca celý význam, lebo ten človek, ktorý si ho vytvoril, tak každý hráč vie, že ten balíček kariet, to je jeho v podstate nastavba na ruku, to je rukavica, jeho vlastná. No ako náhle mám netek, tak sa s ním treba potom pohrať a tak ďalej, že čo a jak a zisťovať to. Čiže som si povedal, že to skipnem. Nikto nebude chodiť na net, srad na to. Urobím predpripravené sety, zoberiem mechaniku, ktorú použil Honza Vaneček Shuffle Heroes, potom to mal Smash Up, teda nie potom, asi paralelne, ale Smash Up som nepoznal, fakt vážne. Zobral som podobnú mechaniku, ktorú Honzik použil pri Shuffle Heroes, že zamieša dve balíky a má urobený balík. Ja som dal 3. Nie, že tak, že ježiš, to ja dám 3. Nie, malo to aj hlavu, aj petu, lebo chcel som, aby bolo viacero možných kombinácií spojiteľných. No a potom som ešte prišiel na takú vec, že vlastne keď si miešate tie 3 balíky, do detailu tú hru nejdem teraz popisovať. Idem popísať len moje highlighty, prečo som ich urobila tak, lebo si môžete pozrieť vo videách rôznych Dajte Sorcerer. Máte od gameplayov, je toho milión na nete, podľa mňa, už teraz. Takže keď chcete ísť do hĺbky, tak tuto nečakajte, ale poviem vám potom, prečo sú moje také tie rozhodnutia urobiť isté veci v tej hre a v čom je iná tá hra, ako ostatné hry, ako je Magic a tak ďalej, hej. No tak hlavne ten deck building je taký veľmi user-friendly. A už teraz z toho vyšlo strašne veľa, tie balíčky kariet, ktoré máte, sú fixne dané. Vy si ich kúpite, alebo vy máte vlastne v korsete. A zamiešate 3, máte balíček postavy, vyslovene postavy, ktorá má meno, povedzme, ja neviem, Zevran, alebo Sigismund. OK, Sigismund. Sigismund je jedna postava, je to upír. A potom si vyberáte vlastne lineage, jeho pokrvnú líniu, pretože je to o sorcereroch, o čarodejoch. Alebo skôr čiernokňažník možno, ja neviem. To je proste temnejšia magia. A tá pokrvná línia vlastne je spojená s nejakým starým bohom. Nie Lovecraftovským. Naši starí pohanskí bohovia. Ľudskí. A dôležité je to, že v Sorcererovi som veľmi, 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 veľmi veľa pracoval s históriou. Páčilo sa mi stále v Assassin's Creed hrách, že bola tam história a do tej histórii vsúvali, lebo história je deravá jak elementál. Čiže vsúvali do tých dier rôzne svoje veci a vznikol z toho krásny príbeh, ktorý Assassin's Creed bez pochyby asi každý. Ale bolo to z časti edukatívne. Človek si povie, wow, také tam mali stoly v tej miestnosti a tak ďalej. Stále ma to veľmi fascinovalo a stále som sa tešil na nový Assassin's Creed, ktorý príde, lebo sa viem, že dačo dozviem. Aj keď je to z fantasy, samozrejme, ale je to historické fantasy. Je to historické fantasy, snažia sa držiť reálii, tak. No a ja som tie jamy zobral, histórie, použil som tam veci z histórie, ktoré som spravil, že wow, toto by bolo jaké pekné tam mať, a do toho som zasadil fantasy, ale tvrdú fantasy. To znamená, že mám tam napríklad Tegu, je vlastne bývalý, je vlastne pravá ruka Džingis Chána, keď mali mongolský, keď mali tú zlatú hordu. Tak keď mali zlatú hordu, tak ten Tegu bol jeho pravá ruka pri tej horde, vyžíval sa, neviem, v masakrovaní a tak ďalej. A jedného dňa prišiel za ním popolnatý démon a on ho v podstate zdeformoval. Ja už si úplne presne ten príbeh nepamätám, to som písal 7 rokov dozadu. Ale je to všetko, na boku v krabici sú moje čmaranice príbehové. Takže snažím sa tam dať nejaké veci a ľuďom som povedal, ľudia sa pýtajú, že a kde je lore Sorcerera, lebo kde vieme nájsť nejaký príbeh Sorcerera, hovorím, googlite, zoberte si normálne príšery, ktoré sú, zoberte si názov väčšiny príšer,
alebo respektíve dole ten keyword. Asi to dajte do Google, asi prečítajte. Som povedal, naša história a všetky mýty a legendy sú kanon tej hry. Kanon je to nové slovo, čo sa používa, že je to oficiálny príbeh. Takže keď uvidíte Babu Jagu a toto, pozrite si legendu o Babe Jage a to je legenda zo Sorcerera. Čiže ja tam pracujem s mýtami a legendami všetkých všemožných kultúr celosvetových. Takže to je taká pekná vec, že je to strašne tematické a veľmi držím. A vyslovene na poslednú sadu, čo som robil, tak som robil vlastne vúdu, alebo haitské vodou, hej, ale dali sme vúdu, lebo to je prístupnejšie pre ľudí a tak ďalej, aby ste mysleli, že tam bol preklep. No a študoval som haitianov a proste to otrstvo a to všetko. Zakomponoval som to do príbehu, použil som tam oficiálne názvy, čítal som viacero kníh. To sú knihy, ktoré čítam, respektíve materiály, ktoré čítam, nie celé, ale čítam toho dosť, čo sa týka researchu a jednak ma to hrozne baví. No takže sú tam použité napríklad oficiálne názvy ako Mambo Asogwe, to by mala byť hlavná taká väčšia kňažka vlastne v tom húdu a tak ďalej. Dával som veľký pozor, aby som nikoho tým neurazil historicky. Nehovorím teraz social justice a tieto veci, ale aj to sa snažím fakt nikoho neuraziť. Ale historicky som sa snažil dávať veľký pozor, aby som neurazil, pretože napríklad vúdu je cirkev. Náboženstvo, nie cirkev. Je to náboženstvo. Jednej celej kultúry africkej, čiže afroamerickej. Čiže pozor na to som musel dať obrovský. To bolo asi niekoľko mesiacov štúdia toho celého. Odzrkadlilo sa to na mechanika. A to je presne to, že nerobím to, čo neznášam. A to je to, že sa téma míňa s mechanikou hry. Čiže Sorcerer je v tom iný než iné hry, že tie kultúry, ktoré majú nejaké tie svoje veci, ako napríklad to obetovávanie vo vúdu, alebo tie ich temples, ktoré majú, kde si ukladajú fetiše, aby mali napríklad šťastie v niečom a tak ďalej. To som dal, okolo toho je celá tá mechanika. Máte tam temple, kde si budete obetúvať karty a tak ďalej a s týmto pracuje a vašu postavu potom posadne. Ono sa to volí mount, to je osedlať. To je normálna terminológia vúdu. Vás osedlá ten spirit. My to vnímame ako bohov, ale oni pre nich sú to spirits, duchovia, alebo jak by si to povedal. Loa. Loa, to je oficiálny názov. Čiže je tam papa, Baron Samedi, asi taký najpopulárnejší, ktorý sa stará vlastne o prechod, myslím, medzi živými, mŕtvými. Potom tam je Papa Legba, ten sa stará o križovatku. Simbi, ktorá je stelesnená cez hadov a tak ďalej. Všetko som to naškutoval, dal som to tam zase roky dozadu, úplne inde hlava. Takže si to viete tam prečítať. Tým sa úplne odlišuje od ostatných karetných hier, že mechanicky sa snažím napájať na príbeh. Je tu nacítiť lásku, tu nacítiť brutálnu passion a ten elán do toho, že má to vzniknúť presne za tým účelom, aby keď to hrá človek, aby cítil tam brutálne tú lásku a ku tým príbehom a ku iným kultúram. To je taká v podstate ako oda na kultúry celosvetové. A najmä sa o tom človek aj niečo môže dozvedieť a môže sa inšpirovať a tak ďalej. Čiže to je tak. Takto bojuje sa tam o tri boviska v tej hre, na ktoré sa vykladajú karty. To je také pozičné. Nie je to nič nové. To bolo vo Warhammer Conqueste. By the way, keby to ľudia zrovnovali s Warhammer Conquestom, tak Sorcerer bol skôl ako Warhammer Conquest. Ale na druhej strane oni nemali šancu vidieť Sorcerera. Čiže ani jedno, ani druhé. Mimo, hej. Človek si dáva karty na tie tri boiska a bojujeme o ne. Ako náhle niekto dobije dve boiska, tak vyhráva hru. To je celé. A teraz vychádza nadstavba, v lete myslím, alebo niekedy po lete, možno do SN-u niekedy by sa to malo dať. Vychádza nadstavba, ktorá bude kooperatívna, bude to solo, a bude to boss battler. To znamená, že budeme spolu bojovať proti nejakému bossovi. Tam je strašná kopa loru, keby som to teraz začal spravujeme tu 4 hodiny. Ale v rýchlosti to sú, tí bossovia sú prvé bytosti, ktoré stvorili bohovia, aby im pomáhali vytvoriť sem. A iné sféry. A oni boli na istý čas potom uväznení, vyhodení, exilnutí bohmi. Bolo to too much. Marnotratný syn, čo tomu hovorím. Čiže
A oni sa vrátili prostredníctvom nejakého kultu a musíme s ním bojovať. Je tam Černoboh. Veľa pracujem samozrejme s našou kultúrou, hej? Čiže je tam Černoboh, potom tam je Hypnos, to je grécky boh. Potom tam mám Bože môj, vidíš, jak vypadávam? Úplne som oťapený potom. Sú tam ešte ďalšie dva, zistite si potom. Ja už viem, kto. Je tam Erlik Khan, to je mongolský. Neviem, prečo stále sa mi to páči. Tá mongolská kultúra je... Ono veľakrát pracujem s Googlom. A staromongolskú kultúru, jazyk a ich mity bol zo všetkých kultúr najväčší hardcore nice. Uh-huh. Čiže bolo samozrejme pre mňa najviac lakavá, najväčší vzťah som, jeden z najväčších vzťahov vznikol práve ku ním. Dokonca na tegu karte je taká maličká vec a to je to, že v staromongolčine sú tam znaky na layoute karty. Ono majú originálne, tie autentické znaky sú tam. No a jeden je Erlik Khan, to je ich taký pekelník, alebo respektíve Underworld. A posledná je Eresh Kigal. Eresh Kigal to je ze starobekého Egypta. To si tiež pozrite. To je manželka Nergalova. Takže toto bude ďalej. Toto bude teraz vyjde a ešte sa chystám urobiť viacero veci so Sorcererom a kľudne to poviem, nech tu máš nejaký exkluzívny content. Nie exkluzívny, čo ja som to povedal vo svojej show, ale niečo poviem, čo som nepovedal včera. Bude Sorcerer Dungeons. Sorcerer Dungeons bude vlastne kooperatívny zás, lebo ja hovorím, že ja milujem síce Sorcerera ako proti sebe, ale tá hra mala byť pôvodne kooperatívna. len sa mi vtedy, keď to vyšlo, tak sa mi nezdalo ešte, že ten koop není ono, na čo tomu chýba, tak sme nešli do koop. A sme si povedali s Robertom, že necháme to na neskôr, necháme si to odležať, necháme pôsobiť Sorcerera na trhu, je to pekná hra proti sebe, rivalská, takže už nech to ide vonku. No a mal som dostatok času popracovať na tých kooperatívnych veciach a prišiel som na to, že ja to ešte rozdelím normálne, dám tu Boss Battler a dám tu Dungeons. A Dungeons bude, že tam budeš mať rôzne príšery, vlastne budeme vyslovene chodiť dungeonom, už to nebude, že na bojiskách a tak ďalej, ale budeme mať nejaké dungeon rooms a vlastne budú rôzne príšery, ktoré si potom môžeš mixovať. Takisto ináč takisto aj tých bossov vieš mixovať, ako vieš mixovať sorcerov z troch rôznych. Takže máš tam zase cez nejakých 64 kombinácií len v korsete. No a Dungeons bude taký istý, bude mať kopu tých príšer, ktoré normálne pracujú počas tvojho kola. Urobíš ty akciu, oni urobia akciu a Sorcerer Dungeons bude taký, že už budeš mať aj progres postav. Získaš nejaké relikvie, ktoré si vieš pridať do ďalšieho dobrodružstva. Budeš tam mať nejaké elementy, kde sa rozhodneš, ktorým smerom a tak ďalej. Bude to vyslovene Dungeons. To, čo to hovorí, jeskyne, ne? Po naši. A bude tam aj nejaký scénar? Bude to scénarovo riadené? Bude to veľmi... Ja, bude to scénarovo. Bude tam viac rysov. S tým, že samozrejme tá replayability tam bude samozrejme zachovaná, ako vždy. Super. Dobre. A ja by som sa ťa ešte chcel opýtať testovanie Sorcerera. Ako spomínal si už viackrát, že tam je strašne veľa možností, hej? Jak toto všetko dokážete testovať? Aký je ten proces? Ja nedokážem. ja mám našťastie, počuj, ono na to, keď už je to predsa len tvoja hra, ty už ten algoritmus a v podstate tie veci nejakým spôsobom máš z veľkého percenta už v hlave, keď to vytváraš. Hej? Že nejdeš testovať hru, keď testuješ na začiatku. To nie. Ty už vieš, už poznáš tie čísla, tie pomery, keď má niečo nejakú cenu, čo by asi približne malo robiť. Hej? Ale samozrejme, treba to testovať. Pozor na to. Len je to podstatne iné, než keď testuješ novú hru. Ale čo sa týka priamého testovania Sorcerera, ja mám obrovské šťastie, že som obklopený neskutočnými hlavičkami. Matúš Sandman alebo Danko Beluš a však Vládko Kaserda, ne? Však jeho máte v Rade Hier, pokiaľ viem. Tak to sú všetko ľudia, ktorí mi pomáhajú testovať Sorcerera a to sú neskutočné hlavičky. To znamená, že tí ľudia dokonca aj keď nehrajú, že nemajú ten materiál priamo pred sebou,
už mi povedia možné veci, kde by mohlo dôjsť k nejakému silnému opakujúcemu sa cyklu, nejakého efektu, alebo nejaké, že to je presilené a tak ďalej. Už povedia, len pozrú a vidia a povedia, hej? Takže na to je prvý krok. Kedy zošerujem nejaké nápady, veľakrát oni sami prídu s nápadmi a ich zakomponujem, hej? Niektoré efekty sú dokonca ich nápad. Čiže toto je prvotné. Potom si to potestujeme. Teraz, keď bol COVID, tak sa testovalo v Amerike. Robert to dal na tabletop simulátor. Takže to testujú hráči po celom svete. No a druhá časť, keď my to tu potestujeme. Teraz sa bavíme o situácii, kedy není COVID, hej? My to tu potestujeme spoločne, sa niekde zídeme a testujeme. Ako náhle to pretestujeme, pošleme to Američanom a oni to testujú 10-násobne viac než. Posielame to ľuďom na test, ktorí sú Hall of Fame player z Magicu. Tu sa bavíme o takých silných kapacitách mozgových, že to je neuveriteľné. Hej. Tu sa bavíme o takom silnom IQ a vôbec ani logike, že to je niečo neskutočné. Hej. Robert a Darwin a tak ďalej, to sú Hall of Fame playeri Magicu. To je zo pár ľudí na svete, ktorí sú už v sieni slávy. Čiže títo ľudia to testujú. Takže ja keď to tam pošlem, viem, že keď to vyjde vonku a niekto povie, že niečo je presilené, niečo nie a tak, tak si povieme, že môže byť. Nehovoríme, že nie. Ale Sorcererovi si treba uvedomiť, to hovorím každému, Sorcerer, som tam nasfalpiral aj kocky, to není kompetitívna hra. Preto nerobíme turnaje a preto nebudeme robiť turnaje, ja to nechcem podporovať, nechcem urobiť z komunity Sorcerera toxickú komunitu, ako má Magic a tak ďalej. Alebo Hearthstone, to je jedno, to sú toxické komunity, to sú rivály proti sebe a veľakrát je to väčšinou toxická komunita. Nechcem to so Sorcererom, Sorcerer je stolová hra, to nie je kompetitívna hra, ktorá bude šport herný. A nikdy nebude. Ani sa o to nikdy nebudem snažiť. Premýšľal som nad tým, že si budú robiť hráči vlastné balíky. Nie, nikdy to tak nebude. Konec. Toto úplne padlo. U mňa. Už u mňa to padlo. Je to stolová hra, ktorá bude stále stolová hra. A keď sa ma niekto spýta, je to za samozdávať presilené, tak vám poviem, že nadobrudnutím skúseností s tým vyhráte. Mm-hmm. A poviem to preto, pretože som videl, najprv, vieš, ono som videl celý začiatok, jak to vyšlo vonku. Ľudia hovorili, že demonológ nie je taký silný. A Robert zobral demonológa vždycky v nejakom videu, alebo nekromancera a vždycky roztrepal oponenta. Proste ja ukážem ľuďom, jak sa hrá nekromancer. Väčšinou vyhrám s ním. To je jedna z tých lineageov, aby ľudia vedeli približne, hej. Je to o tom, že ak je niečo silnejšie, tak skúsený hráč nech s tým pracuje. Pracujte s tým. Máte ideálnu, perfektnú príležitosť, lebo ja, či vám poviem, či je to úplne priamo vybalancované, neexistuje. Už teraz, keď vidú nové veci a budú vychádzať nové veci, není možné proste. Už to neexistuje, že to bude 100% balans, ani že náhodou. Žiadne eraty nebudeme robiť nikdy. Ako môže byť, hej, ale nenájdete nejaké eraty, že táto karta má byť iná a tak ďalej a tak ďalej. To sa nám nestalo. Žiadnu kartu sme takto nemuseli prerobiť. Teraz sme prerobili lietanie, akože pravidlo a tak ďalej. Hej, kúsok. To by malo byť podľa nových pravidel. Ale že by sme prerobili content, ako napríklad, keď vyjde nejaká iná firma a už za týždeň je tam úplne iná karta a máte si ju vytlačiť, nemáme to radi. A toto dávame pozor. Hej. Ale v Sorcererovi, keď máte pocit, že niečo je veľmi silné a vás to roztrepe, tak zoberte si ten balík a zahrajte si. A vymente si tie balíčky a skúste si s nimi zahrať. Vo väčšine prípadov sa mi stalo to, že kamarát prišiel a povedal, že Ježišmarja, daj mi tvoj balík, tak to čo bolo, tak to si má. A vyhral som s jeho balíkom proti nemu. Lebo Sorcererovi tie skúsenosti aj toho, čo hrá oponent, sú dôležité. A je to stále áno, kompetitívna hra. Ja keď som povedal, že to nebude kompetitívna hra, myslel som, že to nebude turnajová, nebude sa dať vyhrať 100 000 pri tom a tak ďalej, ale je to prudko kompetitívna hra. To znamená, že človek musí pochopiť, s čím hraje a kúsok to objavovať. A keď sa s tým naučí pracovať, tak je to super. A sú tam veci, ktoré sú naozaj náročné
na to, ako človek ovláda ten balíček. Sú tam viac streamlined veci, znamená, že viac jednotvárne, že áno, my sme silní, ako úpiry napríklad, a sú veľmi dobrí, sú veľmi silní, ale sú silní od bodu, kedy ho začnete hrať. V momente, keď začnete hrať úpirov, v momente máte powerhouse a v momente viete, že máte možnosť obrovskú vyhrať, aj keď ste nováčik. Sú tam typy balíčkov, pri ktoré vám proste roztrhne hlavu. Z začiatku nebudete chápať, ktoré karty vybrať z hrobu, nekromancer a tak ďalej. A keď si zoberete, že tri možné balíčky si viete zamiešať, tak vám môže vzniknúť nejaká taká prekombená kombinácia, že vlastne vyhráte vyslovene tým, ako tie karty kombíte. Nespoliehate sa na tom, že hažete čo najviac kociek. Musíte vyhrať kusíček nejakou tou fintou, na ktorú sa musíte prísť. A to ja považujem sa serovi za obrovské plus, že to vie. A hráči, ktorí sa do toho, to sa kľudne porozprávajú s Vladkom o tom, on ti o tom porozpráva, Vlado veľa hrá Sorcerera, Vlado hrá mega veľa Sorcerera. Aj keď on ti povie, že nehral toľko, ako by chcel, ale pozná hru, neskutočne ho pozná. A on ti presne povie, že niektoré tie vlastne, on je veľmi šikovný hráč a kompetitívny hráč, aj má históriu Magicu, hej, za sebou a bol dobrý v Magicu. Čiže on si všíma tieto veci. On ti povie, ktorá kombinácia by mala priniesť najefektívnejší výsledok. Vlad je taký hráč. A to sa mi na tom veľmi páči, pretože takí ľudia ti to najlepšie otestujú. Lebo budú hľadať čím ďalej tým, budú tu hľadať silou mocou najsilnejšiu kombináciu kariet. No a Vlado ti povie, že iné karty, teda iné sety s inými setmi proste ináč fungujú a musíš na to prísť a musíš nájsť finty. Ľudia si šerujú finty. Vlado sa ma pýtal, že počúvaj mi, povedz, jak s nekromancerom to a jak, a my si šerujeme tie informácie a potom si povieme, že to musím okamžite skúsiť, hej, a tak ďalej. Takže si šerujeme a veľakrát mi niekto povie nejaký kombo, ktorý ja neviem. Si zober, že ja to navrhnem, ale potom si to žije vlastným životom. To proste tá hra už žije vlastný život. Čiže keď niečo prinesiem nové, si zober, že pracujem s čo najviac možnými výsledkami, ktoré môžu prísť, urobíš efekt a predstavuješ si, že s čím by to mohlo byť veľmi zlé a nakoniec veľmi dobré a tak ďalej, a či to vôbec bude fungovať s tým, s tou a s tou kartou, toto OK, ale potom ešte čím ďalej tým viac kariet je, ak je teraz napríklad, tak proste potrebujem pomoc od ľudí a ľudia sú, mám kolo seba úžasných ľudí, takže testovanie prebieha takto. A v Amerike, ako prebieha testovanie, Robert, viem, že si asi platí nejaký tým viacerých ľudí, alebo v podstate predpokladám, že im platí nejakými White Wizard Games produktami, whatever. Nejakým spôsobom ich motivuje. A má viacero ľudí, ktorí testujú. No a teraz je všetko na tabletop simulátore, takže sa testuje. Čiže to, takto prebieha testing. Dobre, super. A ja by som sa ešte chcel dotknúť témy. Peter Schultz ako umelec. Ty si si dosť veľa vecí kreslil, aspoň myslím teda do toho prvého Sorcerera. Výborne to vyzerá, tie obrázky. Ty si študoval nejaké umeleckú školu? Robil si niečo? Nie, ja mám učňovku za sebou. Ja som vyučený drevomodelár. A potom pokus zhruba 2 rokov na vysokej škole strojníckej. Potom, jak som urobil maturitu, hej, som mal 3-ročnú učňovku. Potom 2 roky maturita a potom vysoká škola zhruba 2 roky, myslím, 2 roky som tam bol, hej. Už keď dali matiku 2, už viem, že som odišiel. Na technike som bol. A ako tak som opísal, ja som opísal samozrejme, welcome. A to som bol ešte aj taký jenom, že daj, čak Ježiš, ukáž. A urobil som tak matiku 1, urobil som tak fyziku 1 a my sme boli prvý ročník, ktorý vypasoval matiku 2. A vtedy som povedal, dobre, asi nie, idem robiť, idem pracovať. No, tie matiky a fyziky tam boli také... Matika 1 sa ešte dala opísať, už 2 ne. Ale čo som chcel je, že tam som bol totálne mimo časy. Ale čo sa týka kreslenia, ja som škola sám. To znamená, že som si strašne veľa kreslil od malička. Som si kreslil, mal som obľúbeného autora, ktorý sa volal, že Brom, ešte sa volá. A asi predstav, že dostanem sa k tomu. Ale zapamätajte si meno Brom, ešte dneska padne. To bol môj idol a kreslil som si cerusky jeho prác a snažil som sa urobiť presne takú imitáciu. To bola Magic karty
a som začal kresliť s ceruskou, lebo som nemal tablet a tieto veci, ani náhodou som aj nevedel, že existujú, kým som nemal asi 23 rokov. No a ja som si začal kresliť také tie fantasy veci, som vtedy fičal, stále som fičal na komiksoch a potom som fičal dlhý čas na heavy metal komiksoch, to je anglická literatúra. Anglický magazín, ktorý uvádza európskych kresličov a európskych autorov do Ameriky. Heavy metal, alebo Metal Harland. Takže na tom som veľmi, veľmi dospelé, veľa nahoty a tak ďalej. Takže na tom som fičal a začal som kresliť vlastne veľkoplošné obrazy s uhlíkom. Stále som pracoval ceruzka, uhlík, žiadne farby neboli. Nie. Ceruzka, uhlík, mal som prvú výstavu v Košiciach v Cinefile, alebo v Cinematiku v Cinefile, bohvie, neviem. Proste tam to je, ak je tam Koloseum, tak na Dominikánskom bol nejaký taký ten, taká galéria. No a tam som mal výstavu prvú, ktorá dopadla dobre, všetci sme sa ožrali, takže to bolo dobré. Samozrejme bez nejakého, ešte predal som vtedy obraz za 5000 korun, to sa pamätám, takého aniela. Rada. Takže super, áno, sme sa opili, predal som obraz, nenormálne, mal som 20 rokov, ježišmarja, paráda, jaký som bol úspešný, žiadne teraz, ne, ako s tou úspešnosťou. Ale tak minimálne kamaráti na mňa boli pyšní, oj, Peter mal výstavu, bomba, ne, niečo sa deje iné v partii. No a potom som mal druhú výstavu, tretiu výstavu a tak ďalej, hej, potom som aj nejaké poviedky písal. A potom prišiel najväčší zlom a to bolo vtedy, keď mi povedali, že počúvaj ma však Peťo Naď, ten typek, čo sme s ním hrávali, Magic sme s ním hrávali, keď pamätáš, to akože citujem, hej, čo mne hovorili, tak on má, však on robí videohry, ne? A však choď k nemu sa pozrieť, že, alebo sa popýtať robotu. Dobre, som si pofotil obrázky, hej, urobil som si také portfólio obrázkov pofotených. Prišiel som za Peťom, pozdravujem ho ináč, keď náhodou. Stále robí tie hry. Má aj takú, asi najpopulárnejšie hru, čo robili, sú taký Vikings, to je jak Diablo. Vikings sa to volá. Tak oni to robili, to je košické štúdio. Mali viacero hier, ktoré sa presadili vo svete. No a Peťo na to pozerá, hovorí, boli tam aj iní ľudia. Zrazu ma previedol po štúdiu a zrazu oni pozerám na počítači kreslia. Čože to, čo to, jak to? A pozerám, poď si sadnúť, vysvetlíme. A mi ukázal tablet a ukázala kresli na tablet a ukázal mi taký obrazok, že som len čumel. Takého rytiera si to teraz pamätám. Stále sa ho snažím napodobniť a nikdy sa mi to nepodarí. Ale rytier bol kapucný, mal takú helmu a vyzeral to tak cool, že som aj nespal doma pomaly. A mi povedal, že jednoznačne sa moje práce páčia. Lebo boli pekné tie práce, ináč ešte stále existujú. Ale není to tej kvality, ktorú dosahujú moje práce teraz. Ale nehambím sa zem. A vtedy to bolo o to viac, lebo nebolo toľko toho, jak je toho teraz, hej. Sa bavíme si pána, možno čak koľko mám, ja mám teraz 40 pomaly a to som mohol mať vtedy 22, tak si to vyrátaj, hej, to bolo niekde na prelome tisícročia. No a mi povedal, že musíš mi to dať digitálne, ináč ja s tým neviem pracovať. A ja hovorím, že no tak dobre, a kde mám začať? A mi povedal, že ten tablet a toto, ne, že tabletík treba kúpiť, máš doma počítač, mám, to mal. Ja som mal vtedy počítač vlastne prvýkrát kúpený. To som mal asi 22 rokov, keď som si prvýkrát kúpil počítač a mal som počítač. No a hovorím, že mám počítač, že aj celkom fajn, alebo som si ho na hry nechal postaviť iba. A prišiel som zrazu do datakompu asi, neviem, ako sa to volá presne. A tam som si na splátky cez Home Credit zobral Wacom. A mi hovoril, že aký chcem Wacom. A ja hovorím, najlepší. A mi povedali, že tak, ale ten jeden z tých profesionálnych Wacomov stojí 18 000 korún. A ja, dobre, doberiem ho. Budem splácať, ako chuj, 2 roky, či 3 som si dal. Ale zobral som ho. Išiel som na blind, som povedal, že neexistuje iná šanca. Stále som mal toho rytiera, jak on kaj reslil. A som povedal, že toto je sakra, chlape, toto je budúcnosť pod toho. Najlepšie rozhodnutie, ktoré som v živote zrobil. Jedno z najlepších. Zobral som na splátky ten tablet. Veľa ľudí mi píšete, že jaký tablet? Čo najlepší? Kúpte si čo najlepší tablet. Keď si chcete len tak čmárať, tak si kúpte perok iPadu, alebo asi kreslite. Keď to chcete brať vážne, kúpte si čo najlepší tablet.
Nemusí byť s displejom. Ale ratajte kolo 1000 od 500 do 1000 za to dajte kľudne. Keď to chcete brať vážne, kúpte si dobrú vec. Už od začiatku. Nie, že také, že človek príde a že joj, to ja začnem len na takom. Nie, kúp si rovno ten a na ňom sa uč. Lebo sa to, čo ľudia hovoria, že čím viac niečo robíš, tým si v tom lepší. To je blbosť. Keď niečo robíš zle, tak budeš lepší v tom, že jak to zle robíš. Keď budeš mať dobrý tablet a budeš sa učiť s dobrým tabletom, pretože má plno iných vecí, naučí sa robiť rýchlo. A robiť rýchlo je cieľ. Robiť pekne je prvý step. Robiť pekne a rýchlo je druhý step. A to, že máte dobrý tablet, to vám pomôže robiť aj pekne, aj rýchlo. Naučite sa rovno robiť s tými vecami hneď na začiatku. Takže si sadnite sami a popremýšľajte, či to chcete robiť. Ak to chcete robiť, buchnite do toho peniaze. Dobre, koniec mojej prednášky o tabletoch. Takže takto. Tato bol prelom. Kúpil som si tablet, začal som cez neho kresliť. Bál som sa, pretože keď kreslíš, tak pozerám dole. Teda kreslím dole a to pozerám. Hej? Nepozerám to, čo kreslím. A tu mám tablet na zemi za 2700 eur a asi dvakrát som ho mal vonku. Stále robím na tom tablete, čo som si vtedy kúpil za 18,000 korún. Lebo som si tak zvykol, mne to je také fascinantné. A už dokonca kresliť na displej už mi až tak nereže. Takže je možné, že to predám, alebo už by som moju konzervatívnu povahu kúsok mohol posunúť a ísť ďalej. Hej? Čiže to je to, čo si hovorím, že robím zle ja teraz. Ja to robím zle. Ja to robím veľmi zle. Mám tu drahý tablet, ktorý by som určite pohodlnejšie sa mi robilo. Ja budem na tom starom kresliť, lebo proste som debil. Takže Duško, s tým som makal dlho. Venoval som sa tomu popri robote. A potom som si povedal, že budem robiť hry a som to celé spojil. Som to celé pospájal, to kreslenie. Čiže to je môj umelecký život. A čo sa týka nejakého vzdelávania, tak sa vzdelávam tak, ako sa môžete vzdelať aj vy teraz hneď. YouTube, tutoriály, dovidenia. Proste ja som sa tak naučil variť. Naučil som sa variť, jasné, že hej. Keď sa to dá zjesť, tak si sa naučil variť. Nie, naučil som sa, určite. Takže takisto, jak sa naučíte variť, takisto, jak sa naučíte robiť s nejakou appkou maličkou, že jak sa čo používa, neexistuje, že nemáte, že vám chýba profesor alebo nejaká škola. Nie, máte ju hneď na dosah. Len nepozerajte voloviny a začnite niečo robiť. Tak treba ten čas usmerniť k tým veciam, ktoré chcete robiť. Presne tak. Dobre. Peťa, poďme ešte trošku k tvojim, povedzme, že ďalším projektom, na ktorých robíš. A či už sú to spoločenské hry, alebo ty si v besiedke spomínal, že momentálne pracuješ aj na slovenskom RPG. Je to slovenské? Dá sa to tak nazvať? Sú to slovenskí autori? To je brutálne slovenské. Dobre, poďme na to. Najprv poviem White Wizard Games, dobre? Mm-hmm. To je hlavná vec. Moje bočné projekty nie sú dôležité pre to skohornú komunitu. Podľa mňa sú dôležitejšie. Ale nie, žartujem. Dobre. Ale ľudí to zaujíma. Mi to je jasné. Ale pozor, ja keď robím nejaké bočné veci, neznamená, že tomu dávam viac lásky ako do tých vecí, ktoré robím pre White Wizard Games. Dosť mi záleží na kvalite po všetkých stránkach. Ale keď si zoberete, ja neviem, prvý herec, ktorý ma napadne, Johnny Depp, tak on robil aj Pirátov Karibiku, čo je fantastický film, a robil aj veľmi nezávislé projekty, ktoré ľudia možno aj nepoznajú, hej? A sú to tiež fantastické veci. Tak by som to prirovnal k tomuto, jak ja robím hry. Takže robím Pirátov Karibiku a potom robím nejaké také veci, čo sú naozaj pre veľmi úzky okruh ľudí. Takže poďme ku Pirátom Karibiku, hej? Poďme ku komerčným veciam. Aj to, tie komerčné veci majú ďaleko od komercie, podľa mňa. Čiže ďalší projekt, ktorý by som chcel aj vonku, kúsok si oddychnem od Sorcerera, to som požiadal Roberta. Ďalší projekt, ktorý pôjde vonku, bude hra, na ktorej pracujem 6. rok s prestávkami. Napríklad 3 roky na nej nepracujem. Pôvodne to bol Walking Dead, stolová hra, na ktorú sme nezískali s Michalom Eckertom práva. Spolu sme chceli ísť do toho projektu. To bolo v dobe, kedy som dal Sorcerera a bol som v podstate mal som ani iba royalties.
podiel zo zisku. Nebol som White Wizard, okay? Takže som mal, som normálne s Michalom, som mu poslal koncept, sme na tom porobili a tak ďalej. A mal to byť Walking Dead a nakoniec to nebol Walking Dead, lebo sme nezískali na to práva. A tá spoločnosť, ktorá drží práva, Cryptozoic, to nechcela. Ale to ani nechcem o tom hovoriť. To bol totálny pushy. Ani sa na to nepozreli. Keby ste boli zvedaví, tak ani sa to na to nepozrel ten človek, ktorý bol na to zodpovedný, Matt Hyra, svetový dizajner. No a tento koncept sa mi hrozne páčil vždycky, lebo je to veľmi inovatívne. Kľudne ho približím. Jedná sa o hand-building game. Čiže je tam použitý ten pacing, ten nástup deck-buildingu. Deckbuildingové hry Starlands, Hero Realms, Dominia. Harry Potter, to je asi najznámejší deckbuilding, podľa mňa u nás teraz. Bitka o Bradavice. No a handbuilding v tomto je spočíva tak, že máte 10 kariet na ruke už hneď na začiatku. A tých 10 kariet, prezentuje vaše také zdroje, ktoré máte, hej. To je pozdá pohra, pozor, to je zombie hra. Ale zombikov som, skočím teraz ku téme, ja som taký skakateľ, takže sorry za to. Veľa vecí chcem povedať, ja preskakujem. Ale začneme asi tou témou, aby tie mechaniky vám potom dávali zmysel. Téma sú zombici. Nemrtvý život by som povedal, nie že zombici, pretože aj zvieratá. Neviem, zombie aj zviera, asi to je jedno. No proste viete, čo myslím. Oživené mŕtvoly. Zvierat, ľudí a tak ďalej. O čo tam ide? Ja som sa rozhodol, že zombikom dám kusok iný nádych a rozhodol som sa ich spojiť s prírodou. To znamená, ako keby zomrieš, nedaj Bože, a oživí ťa príroda, ťa vráti späť. Ale máš nejaké vlastnosti zvieraťa. Čiže je zombie, ktorý má pokožku jak nosorožec, alebo vie meniť kožu ako chameleón, alebo je rýchly ako panter. Takéto vlastnosti, ktoré sú vo zvieracom svete, zrazu budú mať nemrtví. Ale budú stále nemrtví, hej? Čiže sa dostávame ku tomu úplnému primal, k tomu divokému štádiu človeka, keď je hnaný iba potrebami. Vráti sa bez toho, aby mal nejaké rozvinutejšie myslenie alebo výčitky a je poháňaný čisto základnými ľudskými potrebami. Ničiť, žrať, rozmnožovať sa. Čiže to sú tí zombici, ktorí tam budú. O grafiku tých zombíkov sa postará Sabas, Peťo Polach, ktorý sa veľmi podieľa na grafickej stránke Sorcerera a vďaka čomu je tiež Sorcerer tak populárny. To jeden z nich je Peťo, hej? Je Sabas Apterus. Už iba Apterus teraz. Takže jemu som dal... Rob tých zombíkov. On kreslí všetko nekro. To je jeho špecialita. Všetky jeho obrazy, väčšinou sú tam mŕtvi, nemŕtvi a tak ďalej. On povedal, toto si zober. Tu máš môj koncept, zober ho a urob ho. A Peťa, čo urobil, je dal tomu taký personal touch, že tam pridal také farby, také akéby perlescentné. Aby ste sa nezlakli, tak bol taký film z Natalie Portman, Netflix robil film, ten film sa mi hrozne nepáčil, príbehovo, ale vizuálne bol fantastický. To bol horor, kedy oni išli do nejakej takej anomálie, a bola tam taká scéna s takým medveďom a ten medveď zaraz začal buď plakať ako dieťa alebo mal nejaký hlas. Bolo to také netradičné a malo to také zvláštne farby. Ako keď si zoberieš, keď má mucha, keď svieti svetlo, má také perlescentné farby. A občasne tam Sabas do tých artov, nielen na tých zombikov, ale aj do prostredia, dáva také tie farby, ako keby to robilo niečo, ako keď sa robí duha, nejaký úkaz, tak ako keby taký úkaz sa vytváral vlastne vo vzduši. Má to taký úplne personal feeling a neviem sa dočkať, keď to uvidíte. Je to úplne unikátne.
A na druhej strane, to sú zombici, a na druhej strane v podstate budú samozrejme ľudia, preživší a tak ďalej. Nie je to žiadne fantasy. Je to čistý horor. To znamená, že horor pre mňa je, keď je tam absolútne nič fantastické. Tam nie je nič. Dokonca tam nie je nič sci-fi. A je to zasadené, je tam jeden fantastický prvok. Oživlí mŕtvi. V takomto prípade to napätie absolútne stúpa. Lebo sa viete žiť s tými postavami. Viete si predstaviť, že v tom svete žijete aj vy. Takže tam na druhej strane, čo budú ľudia, tá výbava, sekačiky, pilulky a tak ďalej, to je všetko, čo už ste videli tisíckrát. Tam nebude nič inovatívne. V podstate, keď si zoberete Dead Winter, tak takéto postavy tam budú, len nebudú také fešacie. Tam každý vyzerá jak metrosexuál. Ale bude to tak čo najreálnejšie, hej, podané. A teraz poďme k mechanike. Máte 10 karet na ruke, s tým začínate a tých 10 karet na ruke sú vaše zdroje. Každá karta niečo prezentuje, každá karta má nejaký efekt, hej. Začíname s rovnakými zdrojmi. Na začiatku tie efekty budú úplne len také, aké by ste hrali Star Realms alebo Hero Realms, hej. Sice tam máte gold a tak, tu na to bude kúštiček viac, bude tam nejaký efekt, ale bude veľmi rýchlo sa do toho dostane. No a čo je na tom zaujímavé je to, že budete mať nejaký herný plán, budete mať board, na ktorom sa pohybujete a máte rôzne scenáre, kde máte a čo máte robiť. Je to kooperatívna hra. A teraz tá mechanika toho je, že v každom kole musíte položiť 3 karty na stôl z ruky. Musíte. Ako náhle neviete položiť karty na stôl, v plnom počte, to znamená všetky 3 karty, zomreli ste. Došlo vám jedlo, nemali ste veci, aby ste sa zafačovali, zakopli ste, berte to tak, že vám došli zásoby potrebné prežiť. Nielen jedlo. Čokoľvek, čo ste mali, akurát nemáte, kedy to potrebujete. Čiže resource management 10 kariet. A teraz, jak sa dajú získať karty? Chodíte z miesta na miesto a ak idete na miesto, tak sa doplňajú nové karty. Hej? Nachádzate. To je scavenging. Sekeru nájdete. Hasická sekera. Hasická sekera má hodnotu, povedzme, 3. Nakupnú. A nekupujete za gold. Tu je ďalšia úplne inovatívna halúzna vec. Teda inovatívna, berte to v tom ľudia, že aj ja mám hranice researchu. Zatiaľ som to nevidel nikdy. Keď si chcete kúpiť tú kartu, tak aby ste zaplatili za cenu karty, že si ju zoberete na ruku, budete ju mať na ruke. V ďalšom kole viete to medzi tým, tie 3 karty dať na stôl. Tie 3 karty, keď dáte na stôl, to sú tie 3 karty, ktoré vo vašom kole viete aj použiť. Čiže to nie je len také, že vyhodím 3 karty, nie. Vy si určite 3 karty, ktoré v tom kole môžete používať. Gloomhaven to potom použil, hej? Teraz to použil Gloomhaven, takže to s tým zrovnám. Ale Gloomhaven ani že náhodou neexistoval vtedy, keď som to navrhoval. Ale keď to môžem približiť v tom, že dáte 2 karty v Gloomhavene a tie karty viete v tom kole použiť. Tak ja vám, že dávate vlastne 3 karty a viete už v tom kole používať tie 3 karty. Takže aby ste si predstavili, hej, že asi jak to má byť. Ale tie karty už nezostanete späť do ruky. Keď nepoužijete jednu z tých 3 kariet na stole, idú preč úplne. Nie jak Gloomhavene, že si ich viete potom vrátiť. Nie. Oni idú preč. A tým, že získate nové karty, musíte získať stále nové karty. Hej? A čím je drahšia karta, tým je lepšia karta. Takže musíte chodiť, aby ste mali na výber. Lebo pôjdete o jedno miesto a prídu vám 2 karty za 3. A si pôjdete, tá 2 karty za 3, ja poviem, prečo si ich neviete dovoliť. Máte balíček kariet zombikov, ten je dole hlavou, nevidíte na tie karty. A vy, keď si idete kúpiť sekeru za 3, ťaháte 3 karty z tých 3. V podstate to je hluk, ktorý robíte, aby ste zobrali tú sekeru. Rozbijete okno, kde je tá sekera, väčšinou sekera, kde je? Proste v skle. Brokovnica. Idete ju nabiť, použiť, to je tak, hej, 3 karty si zoberiete. To sú tie silnejšie veci, majú 3 karty. Veci, čo stojí, jedna bandáž. Plechovka, daná na som. To trepem. To sú za jedna. A teraz 3 karty dáte pod seba, ale vy ich nevidíte. Zoberete ďalšiu vec, dáte ďalšiu kartu. A už máte pred sebou 4 karty zombikov. A potom poviete, končím. A teraz sa musíte vysporiadať s tými 4 kartami. A každý úder, čo dostanete, vám z ruky vyhodí kartu. Toľko karet vyhodí. A jak s tým bojujete? Máte kocky. Máte špeciálne kocky. Prvotne sa mal tam taký dizajn, že hodíte kocky a dávate vlastne, prišera má iba jednu hodnotu.
hrozba. 5, 4 až 7. Od 2 až 7, hej? A rôzne, neviete, čo vám príde. Ten risk. Vy môžete zobrať 5 karet na seba zombíkov a budú to dvojky. A poviete si, ja zivo. Budú to 4 sedmičky a ste skončili. Čiže treba dávať na to pozor, ale samozrejme, vy sa na to viete pripraviť. Aj tie 3 sedmičky, čo ste stiahali, viete skopať. Alebo máte možnosť ich dať do tieňa. Vyhnúť sa im. A oni budú v tom tieni vám špatiť tú hru, no ale nezabijú vás. Čiže sa tam hrajete s tým, že máte tam karty, že z toho tieňa odstraníte prišery. Viete hrať postavu, ktorá bude posielať do tieňa, budete sa plížiť. Máte kartu, že odstránite prišeru a dajte si ju vlastne do tieňa. A druhá karta, odstránite dve prišery z tieňa. Čiže vy ste sa odplížili a dokonca ste ich potom ešte vystavili pascu a ste ich odstránili z toho. Vy ste sa s nimi nemuseli priamo byť. Môžete s tým vyžupkať kusok. To sú rôzne spôsoby, ako môžete hrať tú hru. Alebo potom to je priama konfrontácia. To je sekera, pištol a tak ďalej. A tam máte kocky. A tie kocky nie sú len také, že najprv to bolo jak Sanctum, bol pôvodný dizajn, že máte štyrku, sedmičku, dáte do kopy a zabijete niekoho. A mal som tak, že keď dáte presne že štyrku a presne trojku, že nedali ste napríklad, povedzme, šestku. Mohli ste dať tri kocky, 2, 2, 2. Máte 6 a zabili ste. Ale keby ste dali, že 3 a 3, ak je napísané na tej karte, tak získate bonus. Preto som sa smial zo Sanctum, bo celá Sanctum hra je na tom položená, čo bola mini mechanika v tej hre. Ale už ani to není, čiže so Sanctumom sa to nebije. Čiže má to custom kocky. A čo je zaujímavé na tých kockách je to, že majú možnosti napríklad spojiť dve monštra do jedného. Lebo si zoberte, že tie kocky musíte rozdeľovať. Čiže keď sú tri príšery, štyri príšery a máte tri kocky, nevidí na jednu. Ale môže byť 2-2 a na jednu idem dať kocku s hodnotou, hej, 4 alebo tak, tak radšej ich spojím a zabijem dve naraz. Proste je tam dice management a tie kocky majú ikony. Je tam napríklad smrtka, to znamená, že zabije príšeru. A na druhej spadne to, že spojím dve karty. Spojím dve karty a dám smrtku a zomru obe. Zabijem ich. A takéto finty, čiže aj ten kombat je veľmi zábavný, lebo tam to je naozaj už potom ten dice, to není jak v Elder Sign, že pridávaš ikonky, práve že nie, práve že tie ikonky ti dávajú možnosti a ty s tým potom pracuješ. Hovorím to nadšene, lebo som nadšený a milujem tú hru a už neviem, už na ňu čakám 6 rokov, keď ju vyjde. A konečne teraz je jej čas. Konec. To je o tom. Mm-hmm. A herná chceš, doba? Mám ďalej, lebo mám toho plno. Nie, pohode, ale že herná doba je tam približne asi, jak do hodinky, to hraje, také? Do hodinky. A tam, keď si hovoril, že ťa môžu zabiť tí zombici, to je akože, je tam player elimination efekt? Že jeden zomrie končite. Všetci, tak dobre. Hej, nesral som sa s tým vôbec. Mm-hmm. Ako nemám rád, že potom pokračujú ďalej hrači. A potom niekto sedí a pozera. Normálne som vyriešil. Končí misia, odchádzate späť, dovidenia. Ďalšie. Proste ideme štyria a jedného zabijú, ostatní nemajú motiváciu ísť ďalej, väčšinou sa vrátia, aby truchlili za tým, čo zomrel a tak ďalej. A keď si pozrieš Walking Dead seriál, keď niekto zomrel, už sa väčšinou sťahovali, už boli rezignovaní, už sa snažili nájsť ukryť a tak ďalej. Mhm. Čiže je to tam zohľadnené takto. Mhm. A vieš prezradiť možno, že názov? Alebo jak by sa tá hra... Viete čo, ja vám ho prezradím, ale není to, podľa mňa to možno nebude finálny názov. Zatiaľ sa to volá Diaries of Men. Men znamená nie, že muži, ale akože mankind. Hej? Diaries of Men, denníčky ľudstva. Denníčky ľudstva. To by som chcel, aby sa tak volalo, lebo sa mi to veľmi páči, ten názov. A ináč najbližšie to má vizuálom asi ako Last of Us. Mm-hmm. To je hra na PlayStation. Last of Us to má asi najbližšie takým tým fluffom, flavorom. Veľmi to pripomína Last of Us, čo je absolútne u mňa jedna z najúbolenších, je jednotka. Takže toto. Potom mám druhý. No. Máš ešte otázky k tomu? Kľudne poď. Ja mám čas. Nie, kľudne poď. Poď ďalšiu. Ďalšia vec je taká minihra, ktorá je môj to sú už nové oficiálne uzavreté veci, ktoré fakt pôjdu. Lebo veľakrát som oznámil niečo, ako tú greckú hru, a povie, kedy vyjde. Tieto veci, áno, už vychádzajú čo najskôr von. Čo najskôr znamená kľudne aj o rok, hej? Ale vyjde. Volá sa to Sherlock.
Ale nebude sa to volať Sherlock, lebo tí kreteni v Netflixe dali seriál, ktorý sa volá Irregulars. Ty kokos, dva dní potom, jak som nazval Sherlock tú moju hru. To myslím, že má skare. Ide o to, že som si povedal, že vymyslím Sherlocka, dám Sherlocka do Sorcerera. Dlho som premyšľal, či ho tam dám. A povedal som si, dám Sherlocka. A bude to môj brat, o 7 rokov starší. On ho bude hrať. Ako ja ho dám ilustrovať, hej? Bráško ho bude hrať. A povedal som si, to bude starší, skúsený lovec a detektív a bude bojovať aj s démonmi a bude to Sherlock. Dva dni na to mi kamarát Dano posiela, no len kúkni to ten trailer. Ja viem, to nemyslíš vážne, ty vole. Jednak to vyzerá totálne ako Sorcerer, farebne aj celkovo, a jednak tam praskli Sherlock a už som myslel, že to nemyslíš vážne. A hovorím Robertovi a Robert hovorí, no a čo teraz sa ošalíme? Dáva Sherlocka, easy. Takže bude tam Sherlock, neviem, či sa to bude dať Sherlock, uvidíme. Je to malá karetná hra, ktorá oficiálne, nie že, ona není a je zo sveta Sorcerer. Vysvetlím. Je to malá karetka, ktorú som ja urobil zhruba 2-3 roky dozadu. Dva. Jeden deň som sa ráno zobudil a povedal som si, že idem zrobiť hru za hodinu. Idem si dať one hour challenge, aby som zrobil hru. A za hodinu som to spraskal. Je to malá karetná hra pre jedného človeka. Viete hrať viacerí. Naučili sme sa, že to vieme hrať viacerí, ale oficiálne to pre jedného človeka. Ale keď si sadnete na chate, mám to odskúšané, vieme si aj traja zahrať, lebo je to hadanka. Ako keby sme spolu luštili hadanky, hej? Ale je to solo, oficiálne. No a o čo ide? Máš jeden balíček kariet a ty máš vyšetriť prípad. A ten prípad vyšetriš, to je set collecting game. To je set collector. A jak to funguje? Funguje to tak, že vyberieš si nejaký prípad a na ňom máš 4 rôzne efekty. Karetná hra pozostáva, karetný balíček pozostáva iba z čísiel a z písmen. Sú tam 4 kopie karty A, 4 kopie karty B, 4 kopie karty C, 4 kopie karty D. A potom máš čísla. V číslach myslím, že je 6 kopií alebo 7, musím pozrieť fajly. Nechcem kecať. Ale máš tam rôzne čísla po viac kopií než 4, asi 7. 6, neviem, 6 asi. Máte tam tie čísla, 4 čísla. A funguje to tak, že si potiahnete 4 karty, v každom kole si potiahnete 4 karty z balíčka. Dve karty dávate na pravú stranu, to je v podstate terén vyšetrovací, a dve karty dávate do svojej kancelárie. Alebo do svojho takého, kde si vyspriadate toho, ten web, alebo to, jak si staviate ten prípad. Na jednej strane zbierate dôkazy a na druhej strane sa dejú veci v teréne, ktoré tým, ako vy sa rozhodujete a pokračujete, sa vám niečo deje. Vysvetlím to tak. Máte podmienku, že ak sa vám v teréne stretnú dve rovnaké písmena, odstraníte tie karty a dostanete zásah. Máte 3 životy. A na druhú stranu musíte robiť set. Set začne s číslom vždy. A musí číslo, písmeno, číslo, písmeno, číslo, písmeno. A viete si dať aj 4 rôzne prípady otvoriť, hej? 4 rôzne vlastne tie cesty. A musí ísť napríklad 7 písmeno, 7 písmeno a tak ďalej, hej? To je nejaký scenár. Potom môžete ísť podľa, musíte ísť 7, 8, 9, hej? A vlastne tým, že si vyberáte dve karty tu a dve karty tu, tak si musíte voliť, kde a čo dávate. Lebo tu, keď sa stretnú vlastne v teréne, keď sa stretnú dve čísla, dve farby, sorry, tam nie sú čísla, ľudia, tam sú farby, pardon, ikonky. Ak sa stretnú dve rovnaké ikonky, tak sa niečo stane. Napríklad, že preneste jednu kartu stadial doprava. Neviem to vysvetliť tak do sakra, ale proste aspoň približne si robíte ten set a je dôležité, keď sa stretnú karty dve,
vo vašom, vo v teréne, tak sa niečo udeje, nejaký efekt. Prenesiete kartu, viete vymeniť kartu, viete z hrobu dať kartu do vášho setu a tak si pomalečky staviate tie sety. A dávate pozor, lebo keď dojde balík, dostanete ránu. Keď sa stretnú dve písmena, dostanete ránu. V jednom sete nesmú byť dve rovnaké písmena. Už musíte dávať pozor. Urobíte ďalší set, aby ste dali rovnaké písmeno do ďalšieho setu, aby sa vám to všetko nekombinovalo. A nezabudnite, vy musíte dať dve tam a dve tam musíte. Čiže veľaká dáte kartu, ktorú by ste chceli na druhej strane, ale musíte ju dať tam, lebo tie dve sa vám hodili viac. Ale máte potom možnosti, keď sa stretnú dve karty, preniesť tú kartu tam. Strašne dobre sa to hraje. No, ospevujem svoje dielo, no tak asi je dobré. Ako, keď ide von, znamená, že ja som s ním veľmi spokojný, takže ho kľudne budem chváliť. Veľmi dobre sa to hraje a nie, že len ja to hrám veľmi dobre, vždy, keď poviem takéto výrok, jak teraz, tak už to mám z druhej, tretej ruky. To znamená, že už mi to niekto povedal. Robert, keď to dostal, čo je človek, ktorý sa rozhoduje, či to vidie, alebo nevidie, povedal, že to hral celú cestu z Boston do Indianapolis v lietadle. V kuse. Proste on sa v tom chrochnil, pretože je to analytický hráč. To je euro. No euro, bože, euro. To nie je to euro, lebo ťaháš tie karty. Ale proste tá analýza toho, že kde čo dáš, je tak prudko logická, že s tým musíš pracovať. Proste tvoja hlava je pod palvou. Preto som to primal k euro, lebo toto euro hráči ľubia. Majú možnosti a hľadajú spôsob, ako ich čo najlepšie vykombinovať. Čiže táto malá kartovka je Sherlock a je to z viktoriánskej doby. Čiže tie obrázky, ktoré na tom sú, ono to je abstraktná hra, to môžu byť fakt hrušky a jablka. Ale tá téma toho vyšetrovania, tých skladania, tých dôkazov, ja ju tam cítim. Ale naozaj to môže byť iná vec, hej? Ale to vyšetrovanie tam nejakého dôvodu cítim, lebo sme tam to chceli dať na pirátov a sme si potom povedali s Robertom, Robert hovorí, že tá detektívka v tom bola pekná. Ale pritom tam fakt môžu byť jablká. Len tá detektívka nejak tam sedela, lebo ty tak premyšľaš, že jak detektív pri tom, že toto spojím s tým a ja to ten feeling, že niečo tam ide za tým, že niečo dávaš do kopy jedno s druhým, aby to fungovalo. Má to taký, je to abstraktné, ale má to silný flavor toho. Cítiť tam to. Že keď ti poviem, že hráš detektíva, skladáš prípad, povie si, hej, OK, skladám prípad. Lebo v podstate prípad sa skladá, že to je zbierka puzzles, to je zbierka clues, ktoré dávaš do kopy, ne? To je detektívka. A toto je puzzle. Čiže a tie obrázky som vymyslel tak, že tam bude postava, bude to jak Dixit. Na tie obrázky budú jak Dixit. Bude tam aj postava, bude tam aj nejaký predmet, dole bude také abstraktné, ale nie až také úplne ujeté. Máš tam normálne peknú postavu viktoriánsku, máš tam nejakú lokalitu, pekne to je tak prehmlené do seba, že dole máš nejaké miesto a celé to je ako keby každá tá karta bol človek, ktorý ti hovorí niečo. Ktorý ti hovorí nejakú výpoveď. Čiže hore v rohu môže byť nejaká iná postava, ktorá sa s ňou rozpráva. Tu môže byť len nejaký predmet. Pardon. Jak mysterium a dole je nejaká lokalita a tak ďalej. Je to také abstraktné na tých kartách. Čiže keď robíš ten prípad a povieš sa na tie karty, môže ťa to inšpirovať, keď píšeš poviedky, tak môže to mať taký plus minus story cubes efekt. A ja to potom v budúcnosti chcem využiť na Sorcerer RPG, že sa to bude hrať s tými kartami. Ale ľudia, toto je ešte ani v plienkách nie. Ale už myslím na budúcnosť. Už si nechám otvorené dvere. A preto som sa rozhodol tam dať takéto arty. Takže to je ďalší projekt, ktorý by mal byť paralelne s tými zombikmi. Tu sa robia už len ilustrácie. Ako náhle mi odozdajú ilustrácie ilustrátory, ide to von. A jak? Pravdepodobne to praskneme k nejakému Kickstarteru. Objednajte si to ako ďalšiu voliteľnú hru. To je maličká hra. To je naozaj paličie kariet. A není tam žiaden nadprirodzený prvok. Nie je tam žiadna brutalita, nie je tam žiadna nahota, nie je tam žiadny hororový prvok. Je to tvrdo viktoriánsky, čo najviac reálne. Žiadne kartúny, čo najviac reálne. Prirovnal by som to, ako keby ste mali movie stills z Sherlocka s Robertom Downey Jr. Z filmu, keby ste videli kúsok obrázky, si predstavte, že tak nejak budú kreslené tie obrázky na ten štýl. Také temnejšie, ale reálne. Aby si to, lebo tú hru si naozaj vie zahrať babka,
detičky plus minus, 8 ročné 7 už to zvládnu, lebo tie pravidlá naozaj, tam má 4 efekty, ktoré sa udejú, keď sa spoja dve karty. Na kartách nie je text, nič nie. To je v podstate, je to jazykovo závislá hra, lebo minimálne tú kartu scenára, kde sú tie efekty, musíš dať, hej, v inej reči. Ale na kartách nie je absolútne žiaden text. Čiže akým písmena nie sú v japončine a tak ďalej v azbuke, tak relatívne ačko je všade ačko, hej, vo väčšine zemí. Čiže to je jedna z hier. Potom ďalšia vec, na ktorej pracujem, sú Jeskyňa a draci, to je české RPGčko, vlastne D&D, ktoré malo byť v podstate iba české D&D, ale stalo sa z toho brutálne veľký projekt. Bude sa spisovať vlastne zmluva z White Wizard Games, takže to vidia aj v angličtine. Ja tomu dám setting, to znamená, že tie... Lebo takto, ono to malo byť preložený Dungeons and Dragons do češtiny. To bolo primárny nápad. Ja som sa mal starať o grafiku. Ja som bol zodpovedný komplet za grafickú stranu. Stále som. Dostal som materiály od Siriena. Petra ma zakázne, som tiež robil rozhovor. Jak som si pozrel tie materiály, tak som mu povedal, počúval, to není D&D. Ako je. Pravidlovo áno, ale tie rasy a to všetko, čo tu máš, však to je iné. To je o dosť lepšie proste, než má Dungeons & Dragons. Toto je proste, to má bližšie k slovanskej a proste vôbec k nejakej takej nohami na zemi položenej relatívne plus minus fantasy. Toto sa nepodobá moc, akože ako podoba, neber ma zlom, ale je to také iné. Je to normálne také sofistikovanejšie proste. Trpaslíci vedia napríklad, vedia vyčítať históriu nejakého predmetu, cítia, proste sú tam toľko vecí, je tam pekne napísaných, alebo tieflingové majú takú faustovskú povahu, tak ako myslím, popis rasy má takú povahu, nie oni, hej. Hrozne veľa tona geniálneho kontentu, čo sa mi hrozne páčilo, a dokonca aj skladba tých pravidiel, veci, ktoré D&Dčko nemá, lebo to je písané absolútnym profesionálnym hráčom, keď sa to dá tak nazvať, D&Dčka. Ten človek má prečítané veci, ktoré píšu autori D&D na rôznych fórach, blogoch, čítajú tie magazíny, čítajú eraty, nebudeme tam mať napríklad paladína, pretože je to nelogické povolanie, pretože je to v podstate bojovník, s tým, že boží bojovník, čiže je to pod bojovníkom a tak ďalej. Nemáme tam hraničiara, s ktorým bol že vraj v kuse, ja to neviem, ja to len citujem, ja nie som hráč D&Dčka taký, ale čítal som to kvôli researchu, hej? Ale nehrávam to, nemám skúsenosti herné. Ale vedel som porovnať podľa textov, že sa bavíme o niečom úplne iné. Toto ma zaujalo, D&D ma až tak nezaujalo, toto ma mega zaujalo. Páčili sa mi tie napady, ktoré písali. Druidi, ako sú naviazaní na rôzne, ja neviem, je tam toho strašná kopa. Napríklad hraničiara tam nedali, pretože sú s ním že vraj stále problémy, je to OP a neviem čo, a veľa ľudí že vraj má rád o D&D kvôli tomu, že ak kombi tie postavy a vždycky bol problém, tak hraničiara nedali, dali iné nejaké povolanie. Neviem, hrozne sa mi to páči a povedal som White Wizard Games o tom a povedal som, že im tomu vytvorím setting, pretože toto je univerzálne. Aj D&D je tak, aby si si vedel urobiť vlastný svet. Ale som povedal Američanom, že keď je D&Dčko vonku, alebo tu je obrovská bonusová hodnota toho, že to je po česky, rozumieš? Že sú tu pravidlá D&Dčka, ono to je kompatibilné s D&Dčkom. Tie rasy a toto si vieš normálne k D&Dčku pridať a hrať, to je plne kompatibilný doplnok k D&D a samostatne hrateľná hra. A plus obrovské u nás je to, že je to počest. Lenže keď to idem dať do celosvetovo, tak som povedal, že k tomu dám sety. Nech to není len vlastne Pathfinder, hej? Nech to není také, že hráčmi upravená 5. edícia. Takže nech to má, takže sa tam pridá setting. Takže toto je ďalší jeden z projektov. No a tu na som získal, tu na je budget cez 40 000 eur v ilustrátoroch. Takže môžete čakať vizuálne niečo, čo v Slovensku a v Čechách nebolo ani že z vlaku. Tu sa bavíme o projekte, ktorý vyzerá lepšie ako D&D. Mhm. Bez pochyby. Ja som tam získal také mená, Manzanedo, Viktor Lezár, moja srdcová záležitosť, autor.
sakra, keď uvidíte tie arty, to je niečo neskutočné. A ja sa snažím, aby... Ja som sa rozhodol, že pôjdeme tým smerom, že by to zachovalo takú artušovský, taký artušovský feeling. Lebo jednak sa mi hrozne páči aj Víčer. On je slovanský. Je slovanský. Takže som tam chcel zachovať tú slovanskosť, warhammerskosť, artušskosť. Tie armory by mali byť reálne. Ja som dostal feedback, máme rytiera, že rytier mal na armore ešte tu na takú nejakú prepašku, že keď dostal šiba, sa mu triesky odhodili, aby nedostal do krku pod helm. Že aj to sme tam pridali. Proste som povedal, že sa riadím tou zásadou, ako sa vždy riadím. Ja si myslím, že každý jeden hráč, ktorý bude hrať moje hry, je nadpriemerne inteligentný a zbehli a nebudem podceňovať absolútne ich inteligenciu. A povedal som si, že takýto malý detail si síce možno niekto nevšimne, ale ten, čo si ho všimne, si povie, ty vole, toto tu dali, tak akože nemyslíš vážne. Vieš, čo hovorím? Mm-hmm. Proste takýto detail, a je tam kopa takých detailov, lebo veľa sa radím, ja som sa naučil veľa radiť. Veľa počúvam ľudí, je to fantastické, to je väčšinou zadarmo resource. Počúvať a radiť sa s ľuďmi, však to je nenormálne, to sa nedá ani v zlatom vyvážiť, chápeš? Stačí počúvať ľudí. Piatým ľuďom to pošle a počúvať, čo ti rozprávajú. Veď to je nádherný dar, ktorý dostaneš od ostatných. Je krásny dar, vtedy sa netreba brániť. Treba počúvať, aj keď ti povieš, to je volovina. Čakaj, to je dar. Lebo to je volovina, pravdepodobne. čiže čo som chcel, toto je ďalší projekt, ktorý má byť. A potom bude Sorcerer Dungeons, ďalší projekt, čo by som chcel. Potom z tohto je Skynia Draci, alebo Dungeons and Dragons v podstate z toho projektu. Chcem vycucnúť grafický asset a urobiť môj Gloomhaven. To znamená, nejdem kopírovať, bude to viac Emery Trashy pravdepodobne. Budú tam kocky ľúbim. Budem sa snažiť priviesť Dungeon Crawl do Classic, ako bol Warhammer z roku 94, Quest a tak ďalej. Čiže to bude skôr také, jak je u mňa proste klasika, taký nostalgický viac. Nejdem zápasiť s Gloomhavenom. Ja to volám vlastne Gloomhaven, lebo si to predstavím ako obrovskú pravicu. Plnú kontentu. Tým som myslel môj Gloomhaven. Alebo môj Kingdom Dead. A zoberiem z toho tie grafické asety. A keď vyrastiam chlapček, aby sme mohli hrať za takých tých Dungeon Dragonských elfov a Dragonborn, mali tých bojovníkov s tými zbraniami a išli sme sekať tie prišeli do podzemia. Takže toto je v mojom pláne a to urobím všetko preto, aby vyšlo. Aby to bola obrovská krabica, pekná kampaň a tak ďalej. Hej. Dokonca už aj figurky sme začali o White Wizard Games zrobiť, by the way. Richard Garfield nám zrobil hru pre nás a tam už budú aj figurky. Čiže už máme sculpting a máme dobrý sculpting. Takže toto plánujem robiť. A ešte čo mám v pláne, tak bude Sorcerer trilógiu by som chcel zatvoriť v podstate Áziou. Plne sa sústrediť na Áziu. Áziu som zatiaľ obchádzal, dal som tam tacu a tak ďalej, ale plne sa budem sústrediť na Áziu v celom jednom standalone balení Sorcerera, bude čisto Ázia. To znamená, idem do Čiech za samurajom, je tam jeden type, ktorý sa venuje tomuto a doslova kľudne poviem, je to český samuraj, ktorého videa sledujem a som úplne fascinovaný jeho skúsenostiami a vôbec prehľadom, sčítanosťou. Fantastický človek, ešte som ho nekontaktoval, veľmi dúfam, že ma neodmietne. Pôjdem za ním a budem 2 týždne s ním žiť, ak samuraj. Alebo mesiac, koľko bude treba. Budem to študovať s ním, budem ho veľa počúvať, budeme skúšať možno aj veci, čo sa týka katany a tak ďalej, lebo chcem dať to do mechanik, lebo popri tom by som chcel robiť aj azijské RPGčko. Je tam ten plán, kúsok žiť priamo samurajský, azijský, you name it. Budem piť čaje ich a tak ďalej. Budem sa snažiť sa dostať ku ich kultúre čo najbližšie, aby potom môj výstup nebol len taký, že by bol.
Čiže toto mám v pláne, týmto by som chcel uzavrieť, bol v podstate Sorcerera, hej. A potom nejaké booster budú vychádzať, ale to bude taký veľký, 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 veľký tento. A tam by to malo byť vlastne jeden proti viacerým hráčom. Ako by mal byť tá trilógia moja, ak by som to nazval. Lebo Dungeons je taká podkapitola Gendbringerovi. To je taký podkapitolka. Ale posledný by mal byť v podstate Inquisitor, to je predbežný názov. A vlastne malo by sa to odohrať v Ázii. I keď s tým názvom sa to bije, ale mám to premyslené, nebojte sa. Čiže to bude len miesto deja, hej? A budú tam aj tie lineage, ale ten Inquisitor bude niečo, bude druh charakteru, ako je Sorcerer. To budú Sorcereri, ktorí sa pridajú k Templárom, v rýchlosti povedané, a majú svoje schopnosti, ale chcú proti tomu bojovať. Obetujú sa za to, či už sú fanatickí veriaci, alebo či budú. Tam je taký lore, tam je taký príbeh kolo toho, ale sú to v podstate Sorcereri na druhej strane, ktorí chcú zničiť aj seba. Čiže to je taký plán. No a teraz sa vlastne dostal, a ešte je tá jedna vec, jedna veľmi dôležitá vec, Brom. To je ten autor, ktorý som spomínal. Tak som mu napísal e-mail zhruba na začiatku roka. Neviem, čo ma to napadlo. Bol som aj triezvy dokonca, ale som mu poslal, že jeho Dark Age hra z roku 95 kartová by sa mala oživiť. Dal som mu moje portfólio. Chlapa, ale to si ber tak, že ja som to bol absolútnou pokorou. To je legenda, ten človek. Brom je žijúci, ja neviem, povedal by som kľudne Dali v tom smere umenia, tak vo fantasy smere je Brom žijúci, absolútna žijúca legenda. To ako Neil Gaiman v spisovateľskom fantasy svete. Tuna je to Brom. To je brutál. Tu sa bavíme o Mick Jaggerovi maliarstva, fantasy, moderných spoločenských her. 30 rokov je vonku ten človek a maluje pre Magic od začiatku. Najlepšie práce väčšinou. No a počuj, a ja som mu napísal, tie on mi odpísal s bratom. Do hodiny. Pozrel na moju prácu a povedal mi, že vie si predstaviť, že ja budem pokračovať v jeho diele, ktoré začal v roku 95. Je to hra, ktorá sa volá Dark Age Feudal Lords. Tá kartovka je za mňa stále najkrajšie vyzerajúca karetná hra ever. Vtedy to nadizajnoval typek, ktorý nadizajnoval Bakugan. No možno rodičia, ktorí majú detičky, budú vedieť, čo je Bakugan. Ja som to videl len v 21 Jump Street filme. Proste to sú také, ako Pokémony, ja neviem. Vieš, teraz niekto bude poznať Bakugan a poviem, Pokémony, že si baviť. Akože. Ja to tak vnímam. Proste príde mi to také detskejšie. No. Ale tak keď, vieš, aj Pokémon mi príde detskejšie a určite sú ľudia v mojom veku, čo máte Pokémonov veľkom. Ja som hral dokonca Pokémona online. Pár rokov dozadu, keď som si povedal, idem skúsiť Pokémona, tak čo to je za hru? Nakoniec, ty krávoše, to je fantastická hra. Ako čo sa týka herne. Vôbec to nie je zle. Ma to bavilo. Len ja sa neviem prekúsať cez tú grafiku. Takže. Ale vidíš, vyrastie mi Max, syn, a budem raz ním hrať Pokémona, by the way, lebo to je dobrá hra. Mne sa to páči. Takže Bakugan je pre mňa tiež dobrá hra, keď sa takto preslavila. No a to je autor Bakugan, čo urobil tú hru. Takže zrazu Brom bol otvorený tomu, že ideme do toho. Nasledovala kopa mailov, kopa rôznych mailov. School Mini Ornod musel skončiť licenčný vzťah. School Mini Ornod malo skirmišovú hru miniatúr z toho sveta Dark Age. Ale ja som povedal, že ja School Mini Ornod úplne chcem vynechať, lebo oni ten Dark Age svet zobrali niekam, kde sa mi vôbec nepáči. A to som mu otvorene povedal. On mi nepovedal, že súhlasí, a podľa mňa súhlas. Lebo mi napísal, že je veľmi rád, že budem nadväzovať na 95. rok, čo bolo jeho určite passion project. Čiže on sa tam venoval grafike, on vytvoril aj ten svet. Volali z White Wizard Games, máme to dohodnuté, budem robiť Dark Age svet,
po Bromovi, čiže nie, že len budem spolupracovať s mojou legendou, ale ešte prevezmem jeho dielo a budem pokračovať na jeho diela. Som si povedal, že nikdy nebudem robiť franšízu. Bola ponuka, že budeme robiť Buffy, Sorcerera. On som v momente odmietol. On bol ani náhodou. Ani náhodou. Ale Peťo Časlava by bol rád. On má rád Buffy. Vážne? Peťo, to bude budúci týždeň, ja sa ho spýtal. Vieš, ja som nadával celkom na Buffy. Vieš, ja si miniem vôbec tú tému. Neviem, to je mimo mňa. Ale aj keby mi dali Marvel, no, do Marvelu by som išiel, tam sú strašné prachy. Ale toto je dielo, kde je kľudne. Úplne v pohode sa prekusnem cez to, že to iný vymyslel. Lebo mňa to káre, však ja neviem vymysleť, však ja vymyslím, nie? Ale tu na ma to vôbec mi to nevadí. A tu na milé rád prevezmem po Bromovi jeho prácu. A viem, že s mojim tímom dám tomu Phil Dark Age, aký to mal. A samozrejme sme získali práva na všetky práce, ktoré preto robil. No schválne teraz, keď to pozrete a dokončíme toto, aj ty, Duško, pozrite si, Dark Age sa to volá. Alebo Brom. Brom. Je autor. Si pozrite, jeho práce spadnete na zadok. Čiže toto je projekt, ktorý pôjde pomalšie. Budem dávať veľký pozor. To budem chodiť po špičkách, keď to budem robiť. Čiže to je taká vec. A posledná vec je ten môj solo projekt spomínaný. RPG. Ktoré už bolo navrhnuté zo pár rokov dozadu. Potom to išlo do šuflíka. Robil som na iných veciach a teraz zrazu som si zahral hru, ktorá sa volá Ironsworn. Je to RPGčko, ktoré nemá Dungeon Mastera. A povedal som si, že toto je druhá generácia. To je Next Gen. To je PlayStation 5 pre RPG hranie. Pre mňa. Veľa ľudí povie a majú pravdu. Majú pravdu. Že GM-ko, dokonca ja som to tvrdil donedávna, GM-ko sa nedá nahradiť. GM-ko je veľmi dobrý faktor, pretože on tam sedí, on ti dá krásny príbeh, má ho v hlave pekne aj všetko a zahra ti iné postavy a ty len sedíš a jak v divadle pozeraš a zapájaš sa. Ale nice game-ko, to už je úplne druhá vec. Je to ťažké. Ja nehrám RPG, lebo není game-ko, neviem ho nájsť a keď je, zase dačo do toho skočí. A Ironsworn, Joško z Abaratu Prešovského, tak on to vlastne, on má aj video Ironsworn, keď si dáte Ironsworn Abarat, tak Jožko vám tam povie presne o Ironsworne. Odporúčam, lebo Aleš z Jubcastu je odpalený z tej. A ja s ním súhlasím. Je to fantastická hra. Je to RPG, kedy vy, board gamery, si viete očúchať RPGčku. A hrozne sa mi páči na tom to, že to RPGčko ťa navádza k tomu, aby sme si spolu rozprávali. Tak, jak sme tu teraz, tak som bol s Jožkom večer a sme sa chytali, to nemyslíš vážne, to je jaký príbeh. A nakoniec sme si taký príbeh, zomreli sme, obe postavy nám zomreli, samozrejme, to je paráda, na konci sme zomreli epicky. Ale sme taký príbeh si navzájom rozprávali a hovorím, však tu vôbec netreba GM-ko. Vôbec nám netreba GM-ko, kam? Však my sme si aký príbeh rozprávali? Sme sa striedali. Každý sa tešil, že rozprával, hej? Lebo tá hra ťa nabadala, dávala ti túly, ako rozprávať. Keď ti dám story cubes, Duško, hoci story cube za pojemný príbeh, mi ho povieš. Lebo tie story cubes ťa normálne postrčia, tu máš toto, tak, tak, tak. A povieš ten príbeh. To nie je také, že poviem ti, Duško, rýchlo mi teraz povedz nejakú rozprávku. Nepovieš, ani ja ti nepoviem. Ale hodí bolo story... Tak počuj, ale hovorí si story cubes a povieš, o, ty vole, počúvaj teraz. A ideš. Ironsworn to robí cez slovička a cez rôzne mechaniky. No a ja som sa rozhodol, že no sakra. Tá ja nezrobím. Tak som si povedal, že v Ironsworne chyba kusok taká štruktúra, je to veľmi... Človek musí mať, teda musí. Človek aspoň kúsok, keď s tým narábal v živote, či už cez RPG, alebo jak v prípade Aleša píše poviedky. To sú ľudia, ktorí pracujú s príbehmi neustále. Tý človek si to vie uchopiť za to a vie sa s tým. Taký Aleš, aj, abu ja. Čo, si viem predstaviť, že si sadneme a netreba nám ani mechaniky a budeme kecať, budeme sa striedať
a odideme s nenormálnym príbehom, bez mechanik. Iron Sword má pekné mechaniky, ale kúsok vyžaduje takého človeka, predpokladám, aby to mal, hej, ten drive. Aby na dreve vymýšľal príbeh. A ja som si povedal, že mohlo by to mať viac štruktúru, aby to board gamery vedeli uchopiť. Čiže ja to ešte som zobral kúsok a ešte kúštiček približil, jak som hovoril, ten most tam je zrádny. Takže ja som to len kúsok pritiahol ku board gamerom. Neurobil som most. Most som nepostavil. Ale pritiahol som to bližšie k board gamerom, aby ešte viac to vedeli uchopiť. A som si povedal, že to bude v tej téme, ktorú som písal. Ja som stále chcel urobiť stredoveký Silent Hill. To, čo som povedal. Stredoveký Silent Hill. Záleží mi na tom, aby to bolo stredoveký korektné. Aby tam neboli anachronické veci. Ale na druhú stranu to je fantasy, hej? Lebo to je to o tom, že sa prepojí náš svet a náš, hovorím, uhorské kráľovstvo koncom 14. storočia, niekedy pred smrťou Karla IV. Ale nedefinujem tam presne to obdobie. Lebo sa to odohráva na Smolenickom hrade a hlavne sa to celé odohráva v hradisku Molpír. To je normálne hradisko, naše hradisko. A celé, ale to už je fantasy, tam už som dal alternatívny world, ale naša strana sveta je prudko historická. Tí ľudia, čo tam vedeli akože čarovať, nevedeli. Nevedel nikto čarovať. Žiadni tí šamani, alebo keď pozeraš Slovanov, cinkota a toto, tam zrazu ho démon posadne, nie, čo si, nič také sa nedialo, nie. Iba si to mysleli, že sa dialo. Ale ten druhý svet, čo prišiel, tak ten je total fantasy, kámo. Tam nemajú ľudí. Čo sa stalo je to, že je to dlhé, ale proste ľudia to začali vnímať ako peklo, ne? Zrazu ti začne behať troll z Pána prsteňov. Trola, si predstav teraz. Cave trola. Čiže to je hororová bytosť, ty vole, keď to dáš do reálneho sveta. Uruka si predstav, hoď z ktorého Uruka si predstav. Ty kokos, keby sa na teba vyhodil, dajde spoza rohu. Ale ako náhle to je v Lord of the Rings, kde si elf, alebo dvarf, to nie si ty. Hráš fantastickú bytosť. Ty ho vieš ľúbiť, je to tvoja postava, je to tvoje alter ego, ale nie si to ty. Ty by si sa posral. Ja tiež. Dobre, ja. Nebudem hoď tebe. Ja by som sa posral, hej. Keby na mňa vybehol dvojmetrový uruk s tým mečom, alebo lukom, jak vybehol na Boromira, ja by som sa posral a utekol. Preč? Originál. Ale čo chcem povedať to, že o tom to je tá hra. A je tam toho veľa. Je tam, celé sa to odohráva, je to také post-apo, hej. Tam sa zrobí, tam, keď sa prelenú sveti, tak ľudia začnú zomierať vo veľkom. Čo, keď na teba vybehne nejaká príšera, ty vole, z fantasy sveta, veľký pavúk, tak však ten ti vykinoží dedinu za sekundu. Už len má vec, keby prišiel, ty vole, nejaký prerastený, však teraz aj ten film je, nie? Creatures and... A to sa nebavíme ešte teraz vôbec o fantasy veciach typu Upíry, Ježiš Mária. Čiže pracujeme s tým, beletrizuje moje nápady Duško Fabian, to je slovenský spisovateľ, východňar, Grepa. Tak a on je fantastický, čo sa týka písania. Ja som zažil Dušana, keď napísal divadelnú hru na Pegascon. A my sme boli s kamarátom Zdenkom, pozdravujem ho. Sme boli na Pegascone a sme sedeli a pozerali na tú divadelnú hru. A pozerám na Zdenka a hovorím, že to je totálne geniálne, chlape. Si uvedomuješ, aké to je dobré? A on kúka na mňa, ty vole, to ani nerozprávaj. A potom zrazu povedal, že ďakujeme Dušanovi Fabianovi za scénar. Hovorím, Dušan Fabian, to on písal. Lebo mne ho odporúčal jeden môj bývalý kolega. Ale to nie je možné, to ten človek musí mi napísať. Tak keď niekto bude písať do stredoveku,
to bude on písať. Perfektný. No a no hej, OK, ďalšia väčšina, neviem sa dočkať, že sa dostane medzi ľudí, lebo keď si to prečítate, tak to bude. Takže on to celé beletrizuje. A potom pravidlovo sa na tej hre, je to čisto moje autorstvo, ale pomáhajú mi s doplnkami a s konzultáciami ďalší traja ľudia. Medzi nimi Joško napríklad z Abaratu, potom Tommy, jeho kamarát a Danko Bel, už môj kamarát. Tak oni mi s tým pomáhajú. A vlastne mechanicky netreba vám GM-ko, máte tam plno generátorov a viete si sami pekne rozprávať príbeh. Je to solo. Je to aj solo, aj co-op. A robím tam všetko preto, aby ste pohodličku, aby ste mali absolútne pohodlie s vašimi kamarátmi, rodinou, whatever, aby ste si vedeli rozprávať nádherné príbehy. A pritom, aby to malo mechanický základ. Toto Virus Warning není. Tam je jeden hod kockami a nejdeme moc do hĺbky nejakých managementu a takých vecí. Tu som to dal. To je presne to, čo som hovoril, že som to pritiahol board gamerom, že som tu pridal nejaký management a pracuje to si predstav so sedmovými kartami. Mm-hmm. To sú, aby som vám povedal, lebo podľa mňa veľa ľudí to neviete, sedmové karty sú vyslovene Nemecko, Rakúsko, Maďarsko, Slovensko, Česko, to sú naše karty. To sú bavorské veci. To je bavorský koncept. To je Bavarian pattern, sa tomu hovorí. A tie karty, čo sme mali sedmové, čo sme mastili sedmu v kultúrnych domoch, na lavičkách a tak ďalej. Tak to je maďarský pattern a je to Wilhelm Tell. Je švédsky národný hrdina. Len aby to je zaujímavá správa. To ja som tiež nevedel, preto mudrujem. To je pár dní, čo som sa to dozvedel. No a ja som sa rozhodol, že dokonca do toho RPGčka dám pravidla sedmi. Že keď niekto, nejaký amik, si to potom, keď sa to preloží, možno niekedy, že by si zahral sedmu. Abo Mariáša. A tu je to odvodnené tak, že sedma si zahráte v krčme sedmu. Keď hráme štyria to RPGčko a povieme sme niekde v krčme a hovoríme, zamastíme sedmu kľudne. A zahráme sedmu. Ale tie karty používam na všetko možné. Na generátory. Si vygenerujete miesto, kde sa nachádzate z rôznych názvov, takže vám vybehne už príbeh okamžite. A to je to, čo vám pomôže vám to rozprávať, to RPGčko. Hovorím nadšenie, lebo sa nedočkať, keď si sa to dostane medzi ľudí. A ako sa to dostane medzi ľudí? Zadarmo. Dám to vonku zadarmo. Bude to po slovensky? Už len kvôli tomu, že to píše Dušan, je to v slovenčine. Je to o Slovákoch. A to je celé. Dám to vonku čo najskôr zadarmo, lebo vy mi tie peniaze aj tak dáte raz. Vysvetlím prečo, ako to funguje. Zapamätajte si jednu veľkú vec. Najdrahšie veci sú veci zadarmo. Vždy. Keď vám dám teraz zadarmo tú hru a vy tu budete milovať a budete rozprávať iným, aké to fasa hrá, a potom raz prídem s nejakým hitom a poviem, že tú hru vydávam deluxe verzii, vytlačenú, pridávam do toho arty a neviem čo, kúpite si. Ale hlavná vec je to, že dávam to zadarmo, pôvodne. Lebo je možno, že ten hit nepríde a tak ďalej, takže nech sa to hraje, hrajte to. Ide o to, aby ste sa hrali. Mne na Slovensku a Čechách pravdepodobne sami nepostaráte o to, aby som žil ty vole, jak niekde robile. Takže nejdem vás tu zdierať o nejaké prachy. Ja tu nebudem snažiť sa zbohatnúť na Slovákoch, lebo v tejto branži sa to ani nedá, podľa mňa. Čiže ja mám prísun peňažný z White Wizard Games a tak ďalej, ale čiže toto je čisto Pure Passion Project a nemám dôvod ho nedať zadarmo vonku. Čiže budú tam aj moje ilustrácie, budú tam aj inky, to znamená, že tušom robené veci, aby to bolo printer friendly. A vznikli k tomu aj nejaké malby, ale hovorím, keď sa to ľuďom bude páčiť, ja si pozbieram feedback a tak ďalej a plán je taký, že to dám potom naštartovať, ale bude to ten istý content, bude to pekne ilustrované, dostanete to viazané. Možno. Isté je, že to vyjde vonku zadarmo. To je isté. Ale nechávam si v talone, v zálohe nejaké farebné kresby, ktoré pravdepodobne doplním aj inými autormi a tak ďalej. A to si už nechám na to, že si to urobíme knižne, lebo ja to chcem sám knižne mať.
Čiže keď bude nejaký štartovať alebo hit, alebo ja neviem čo všetko, aké máme alternatívy, ešte som moc potom nepozeral, tak si píšte, že to bude v plnej paráde a aj poviem, na čo zbieram peniaze. To znamená, že tu pôjde za toho ilustrátora tam dáme, chcel by som tam dať Viktora Lezu, ktorý stojí 350 eur za jednu prácu, alebo Manzaneda, ktorý stojí 800 eur za jednu prácu. A takýchto ľudí by som tam chcel, ale k tomu už budem potrebať vaše prachy. Čiže toto je taký plán. Ale pôvodne je to, aby sme sa spolu hrali, aby som sa ja hral, aby ste sa hrali vy. To je fakt normálne, presne toto je ten plán toho. A ja dám vonku verziu absolútne neokresanú textovo, dokonca tam dám svoje inky, aby ste si to vedeli pekne vytlačiť, aby ste to mali pekné. A zviazať to jedno. Čiže tá hra ide komplet von. A aké to vyjde niekedy v budúcnosti, bude to len fancy. Nejaké custom karty možno a tak ďalej. Všetko, čo hre potrebujete, je ceruzka, guma, no samozrejme tlač, vytlačiť si tie hárky a sednové karty. Sedmé karty, prosím pekne, sa 80 centov v každom jednom stánku, pretože som jedne kupoval, lebo jedný mi roztrhal môj synáčik. Krás. To je všetko. Wow. Kedy stihnem dobre všetko robiť, no nič. Hej, máš toho teda dosť, že pozerám, že si taký rozletaný. Super. Ešte by som s tebou chcel prebrať jednu vec, a to je taká tvoja posledná taká nejaká iniciatíva, ktorú som zachytil, a to je tá tvoja besiedka, streamovanie takých pokecov s rôznymi ľuďmi, ktorí sa venujú spoločenským hrám. A tak môžeš to trošku, môžeš ľuďom tiež priblížiť, že kde ťa nájdu, kedy ťa nájdu, čo tam riešiš a čo možno, že stálo za tým, že si sa na niečo také dal. Začnem od konca. Zhruba mesiac dozadu som si povedal, že budem streamovať že budem dačo streamovať. Zapol som nejaké Final Fantasy, začal som hrať, kamaráti kúkali, jak hrajem, potom sme chlastali pri GTAčku s kamošmi, hrali sme to, tak som to zostreamoval. A prišla mi streamerská výbava, som si objednal také kruhové svetlo, čo tu na mňa svieti, a ešte som si objednal nejakú prokameru, budžetovú prokameru, no a Logitech 920, keby niekto chcel vedieť, C920 Logitech. A som si povedal, že však nech to má nejaký obsah. A potom som si povedal, som stále si hovoril, bože môj, jak mi chýbajú tí ľudia z branže. Ale že veľmi. No normálne to sa nezdá. Mám vzťahy, s ktorými sa vydávam dvakrát, trikrát do roka a strašne sa máme radi. Sadneme si a nevieme prestať rozprávať a hrozne sme si padli do oka a tých ľudí nie je málo. A ja som si povedal, že s týmito ľuďmi by som sa jak strašne rád spojil. A hovorím si, no tak však ja sa s nimi spojím online. Však budem s nimi proste kecať. A dám sa šerovať, toto bude môj stream. A hovorím si, že ty vole, teraz sa budem chystať, ak ja na to nemám čas takéto veci robiť. Chystať prenosy a neviem čo. A on si povedal, že ja budem sa s nimi baviť, ak sa s nimi bavím. By som sa s nimi bavil v krčme, ty vole, alebo v kaviarni, hej. A som si povedal, že bude sa to aj beseda. A hovorím si, beseda, to je také politické, ne? Alebo také proste, ja hovorím, bude besiedka. No, bomba, bude to besiedka. Bude to, lebo to bude milé stretnutie. Ne? Bude to také priam tolkienovské stretnutie. Čiže besiedka. Takže to mi sedelo, že besiedka. No a prvá besiedka, tak som sa vlastne spojil s ľuďmi, s ktorými som častejšie v kontakte. No a to je Aleš z Čupkastu a Miško Eckert, hej. Moja srdcová záležitosť z Blackfire Games. A som si povedal, že dám ich do premiéry a budeme s nimi kecať. A že pokecáme hodinku a sme kecali 4 hodinky. A zrazu ľudia, nejaký tam je odber a sa bavíme o pár odberateľov. Ja mám možno 40 ľudí tam. 44 ľudí či koľko? Presne 44 bolo dneska. To si sledujem, lebo mňa to hraje pri duši proste. Že wow, ďalší odberateľ. To sa mi na to ináč páči. Myslel som, že budem streamovať viac, ale prišiel som na to, že nechcem, aby môj ksich bol príliš veľa, že by ho ľudia pozerali. Nechcem, aby sa môj ksich dokúkal.
tak som si povedal, že bude to možno raz týždenne maximálne, hej, alebo dvakrát som si povedal, ale už potom som si povedal, že raz týždenne bude dosť. No a som si potom povedal, že zavolám si rôznych hostí, tak hneď prvé vypalilo, dobre, sme si hrozne pokecali vynikajúco. Prekvapili ma vlastne hostia svojou otvorenosťou. Mne sa veľmi páči, ja viem, že Michal je veľmi úprimný človek, to si na ňom hrozne vážim. Ale že to prenesie takto tvrdo, akože priamo do mojej besiedky. A vtedy som si povedal, že tá premiérová besiedka, obadvaja boli veľmi otvorení, veľmi priateľskí, naozaj bola to presne taká atmosféra, ako som chcel, aby to malo takú atmosféru, takú veľmi ležernú, pohodovú. Ale aby sa ľudia nenudili, aby to bolo konštruktívne. Ja stále mám rád veci, keď niečo niekomu niečo dá. Zadarmo. Ideálne. To znamená, keď niekto šeruje skúsenosti s inými zadarmo. Stretol som sa s ľuďmi, čo vám nebudú šerovať, lebo to je jeho know-how. A oni ti sedem ti na tvoje know-how. Ja moje know-how poviem kedykoľvek a veľmi rád. Lebo chcem, aby ľudia robili to, čo robím ja. A teraz som si povedal, že nech to je konštruktívne. No a som sa bál, že budú ľudia, ktorí nepovedia svoje know-how. A oni to nie sú. To sú ľudia, ktorí svoje know-how povedia. Povedali. Bolo to konštruktívne. Michal dokonca niekedy o svojich hrách cez Blackfire povedal negatívnu vec. Nemá s tým problém. Ešte aj povedal, že teraz kúsok strelím Blackfire do pravej nohy. Tak otvorení sú tí ľudia. Čiže im to bol krásny pokec, veľmi to bolo uvoľnené. A keď tú uvoľnenú atmosféru som zo seba dal von, tak to bolo cítiť a potom oni mi to vraciali. A vracali mi to tým, že boli otvorení. Takže som z Michala vytiahol nejaké novinky a vtedy som si povedal, že týmto štýlom, tak vychcane z nich maličky môžeme aj vytiahnuť niečo, ne? Že sme tak uvoľnení, jak v krčme, tak hovorím, to čo povedz, ne? Povedz, poď. A Michal oznámil vec, ktorú nepovedal nikde, ale povedal to iba ako hadanku. Potom prišiel Peťo Černák. S Peťom Černákom som vedel tiež, že to bude neskutočný rozhovor. Peťo dokonca u nás bol pár dní ubytovaný v Košiciach, keď tu mal turnaj, hej. Ja viem, čo teraz za rozhovor s Peťom, hej. Ja som vedel, že to bude pecka. Tak som zavolal Peťa a bola to pecka, hej. Bol to krásny rozhovor pre mňa. Ja som si myslel, mňa to veľmi bavilo. A rozprávali sme sa presne tak, ako by sme sa rozprávali normálne. A o tom je besiedka. Rozprávam sa s každým presne tak, ako keby sme sa rozprávali normálne. Úplne to na tom zakladám. Už mám dosť rokov na to, že by som to robil inač. Potom tam prišiel Peťo Brestovanský z Ludopolisu. Zase nálož, zase sme sa zasmiali, pospomínali. Neriešim dokonca, či ľudia vedia o tom, o čom sa rozprávame. Ani neriešim. Viem, že to budú vedieť dvaja ľudia, čo sú v čete. A to je presne tá otvorenosť tej besiedky, že ľudia si môžu niečo dovtipiť, ale snažím sa byť konštruktívny a dať to vonku vlastne cez tú besiedku. No a ja to živo streamujem na Twitchi každú stredu o 8. večer. Na stolovkách stránke a deskovka pro 3x3, to sú moje dve také médiá, slovenské, české, kde dám stále nejaký oznam, a kto bude host. Napríklad Petr Časlava z Deskofobie bude budúci týždeň. Na to sa veľmi tešíme. Ale môj kanál, ktorý sa volá Šolcov svet, som nevedel, jak to mám nazvať, tak ma napadol Vejnú svet, taká stará volovina, ja neviem, o takých dvoch bláznoch. Tak som si povedal takých metalových rokových fanošikov a hovorím, že keď to má byť také nostalgické, ja to bude Šolcov svet. Chcem urobiť takúto ruku v zbroji rytierskej. Len ešte som sa k tomu nedostal urobiť si vlastné logo, ale sľubujem, že urobím. Preto stále dávam takto, je to Šolcov svet na YouTube. Takže, a jak hovorím, dajte mi, keď sa vám to páči, dajte odber, dajte like. Nepostarajte sa mi vôbec o živobytie určite, ale zahrejete ma pri duši, keď mi tam dáte odber. Ale čo som chcel je to, že chcel by som tu ten Šolcov svet, teda môj kanál, rozšíriť ešte o jednu vec, a to sú videá, kedy mi budú posielať ľudia
svoje koncepty stolových hier, svoje prototypy a ja to budem online. V podstate nech idú, jak sa to hovorí, no to je jedno, nech sa nehambia. Kožou na trh. Kožou na trh, presne tak, presne tak. Nech sa nehambia, lebo tým pomôžeme spoločne aj ostatným. Lebo ten feedback, čo mu dám, môže byť presne feedback na niečo a týkať sa niečoho. To môže iné chalanisko, alebo dievča mať vo svojom dizajne. Ale čo je ešte dôležité, čo je pre ňoho výhoda, je to, že ja sa tým ľuďom neviem venovať samostatne, posielať im maily a tak ďalej. Ale tuto viem spojiť v streame a viem mu dať taký feedback, ako keby za mnou prišiel s prototypom v esene a žiadal do mňa robotu. Chcel by aby sme mu vydali hru. Každý jesen už to robím na miesto Roberta. Veľakrát to robím tak, že chodia za mnou ľudia a Robert ma poverí, aby som s nimi prebral ich prototypy, porozprával im, čo by som vylepšil, čo tu chýba, prečo to nemôžeme vydať a prečo iné vydavateľstvo, aby s tým mali problém a tak ďalej. Tie všetky veci ja nemám problém sa povedať otvorene. A Millera to urobím pre vás, pre ľudí, akože, ktorí robia prototypy. A to, čo poviem, není sväté. Ale minimálne si ma môžete vypočuť a prehodnotiť si to. Ja vám poviem svoj názor a ten názor sa vám nemusí páčiť. Bude to také haberovské, predpokladám, že budem sa snažiť nájsť to zlé, lebo to dobré už je to dobré. Poviem, že toto je fajn, koniec. Ale budem sa venovať veciam, ktoré sú zlé. Takže keď mi pošlete veci, ani náhodou to nebude o tom, že vám budem chváliť. Príde mi nejaký prototyp a keď to bude dokonalé, je poviem. Táto hra je bomba, je perfektná. V rýchlosti asi poviem, o čom je, alebo respektíve ideálne sa stretnúť s tým autorom. Ja s ním sa stretnem. Ja pravdepodobne si ho zavolám priamo do môjho online štúdia a budeme si z očí v oči spolu rozprávať sa. A ja mu budem rozprávať o tom prototype. On mi ten prototyp predstaví, lebo ja nemám čas na to, aby som si to doma čítal. On mi ten prototyp predstaví aj všetkým ostatným ľuďom a ja mu na to dám feedback a poviem mu aj, čo by mal vylepšiť, čo by mal upraviť, čo sa mne na tom nezdá. A to je proste dizajnerský tento. Aj eurohry nech mi donesú. Ja aj k eurohram sa viem vyjadriť. To sú mechaniky. A dôležitá vec pre ňoho, pre takého človeka, ktorý mi pošle ten prototyp, je to, že ja pod video dám kontakt na chalanisko, hej? Na autora, tak dievča preboha. Však minule som vlastne dvom kočkám pozeral na prototyp. Takže autora, autorky autora, hej? E-mail dám do popisu videa. Takže ktorýkoľvek vydavateľ, československý, si povie, že wow, Peter tomu dal feedback, takže relatívne môžu povedať, že súhlasím s Petrom a povedia, počuj kočka, uprav to tak, ako te hovorí, oni to ešte môžu nejakým spôsobom sami pridať a je možné, že my tieto vydáme. Čiže keď chcete predstaviť československým vydavateľstvám a mať a dať kontakt a nebáť sa aj s kožou na trh, tak ja vám pomôžem s tým. Čiže toto budem chcieť nejak propagovať. Neviem si predstaviť, jak, či cez Radher to budeme robiť, že to nejako vypropagujeme, alebo dám linky. Ale potrebujem pomôcť tú iniciatívu, aby sme tu nahrnuli ľudí a pomôžem s tým. To nie je o tom, že ja idem ukazovať, čo viem. To ukazujem so svojou prácou. Vy mňa neposudzujte podľa toho, čo rozprávam, alebo tak, hej. Môžem byť sympatický, alebo nemusím byť sympatický. Ale moju prácu posudzujte podľa hier, ktoré vydávam. Nie podľa mojich názorov a týchto vecí. Sledujte to, či sa vám páči moja hra. To je môj dôležitý výstup pre svet, nie to, čo rozprávam, hej. Ale minimálne svoje skúsenosti, či to niekto s tým nemusí súhlasiť. Keď niekto niečo kritizuje, napríklad keď Haberas kritizuje, tak niektorý muzikant s ním vôbec nemusí súhlasiť. Tu ide o to, že môže škrtnúť zápalka a môžete sa na základe takéhoto feedbacku online, ľudia môžu písať do komentov ich pocity. To môže byť jedna platforma, kde si človek vie vytiahnuť výcuc, ktorý musí mať. Každý autor presne toto potrebuje. Konštruktívny feedback, aj negatívny. A keď sa zohrajú ľudia a budú komentovať to video, ten človek si sadne a má presne plac, kde má feedbacky, nielen odo mňa, ale aj od ľudí.
A ja ti garantujem, že tí ľudia budú sa k tomu vyjadrovať. Mi povedia, Peťo, to je volovina, čo si povedal. Uvedom si, že? A idú. Toto chcem. Toto veľmi chcem. Toto som nevidel dokonca ani v zahraničí, že to robí niekto. A u nás už absolútne dúplom, že nie. Čiže toto mám v pláne, ale vôbec neviem, aký, kde začať. Jak to mám realizovať? Čiže niekto by mi mal poslať prototyp, alebo ja neviem. Ako popremýšľam nad tým len... Tak skúsme vyzvať ľudí, kto má nejaký prototyp a myslím si, že by mohol ho zverejniť. Tak nech sa ozve Peťovi. Počujte, jasne, Dušan, Duško, keď ja poprosím, nebudeš mať s tým určite problém. Môj e-mail bude dole. Dole je e-mail, tu dole. Pošlite mi na e-mail a pošlite mi, neposielajte mi prototyp. Ja sa na ňa nepozriem. Pošlite mi, že by ste chceli. By ste chceli mať termín online. Ja sa s vami spojím. Normálne sa spojíme cez Zoom spolu predtým, pokecáme v rýchlosti. A potom si naplánujeme, kedy sa stretneme. Hej? Ale to bude pravdepodobne občas. Pretože je to závislo od toho, kto mi čo pošle. Takže dole bude môj e-mail. Pošlite mi e-mail na vás. Ja nie som ani učiteľ, ani nejaká porota ako Habera a tak ďalej. Ja som tu len ten človek, ktorý vás nepozná, síce ani vy mňa, ale viem vám pomôcť. To je celé. Berte to ako možnosť, že sa na to pozrie človek, ktorý s hrami žije, ktorý ich vyrába a ktorý má toho nahraté dosť veľa. V podstate urobím to, čo by som pre vás urobil vo SN-e. Len to urobím online. To je celé. Ja vám poskytujem možnosť si ku mne prisadnúť a poviem vám v podstate to, čo by som povedal, keby ste prišli a žiadať o to, že by vám hru vydal Vice Wizard Games, tak ja vám to poviem. To, čo by som vám hovoril tam vtedy. A čo je na tom krásne, je to, že vy sa zaslúžite o to, aby sa to dostalo medzi ostatných ľudí, aby ľudia už vedeli, s čím majú počítať do budúcna. Však to je brutálne konštruktívna vec. Takže skúste nad tým popremýšľať. Ja s tým nemám problém, veľmi rád to zrobím. Hej. Veľmi super nápad. Komunita bude pomáhať komunite. Super. Uvidíme, pozri sa. Veľa ľudí nepôjde s kožou na trkám. Bude sa báť, že ho to zjazdím, lebo práve pro mňa možno mu to aj zjazdím. Rozumieš ma? No len, no to je na ľuďoch. No, keď má na to niekto, keď má na to niekto, keď niekomu veľmi záleží na jeho projekte, aj keď má pochybnosti, ja na neho nebudem kričať pre Boha, ja mu len poviem pekne, čo by mal asi zmeniť. Ne? Však to je kind business. Ja ani neviem byť asi prísny, viem byť prísny, ale proste to o tom nebude. To bude priateľský pokec a priateľský si poviem, hej. Ja mu to pekne porozprávam, že čo asi by som zmenil, aby sa to nevyzeralo, že ty vole, prídeš a ja ti poviem, nie, nevieš to robiť, nerob to, už sa mi to neukazuje, nepostupuješ do divadla. Nie, práve, že ja sa posnažím o to, aby to bolo von. Aby sa to dostalo von. O to sa budem snažiť. Ja chcem, aby u nás vychádzali hry. Chcem vidieť viac zmien slovenských, českých autorov. Vidím to. Mám kamarátov, ktorí robia hry. Hral som ich hry. Sú dobré tie hry. A nevyšli. Tí chlapci musia ísť do SN-u, musia to ukázať ľuďom. Keď pošlu prototyp, je dosť veľká pravdepodobnosť, že to iné vydavateľstvo ani neuvidia. Takto predstaví ten prototyp vo videu, čiže vydavateľ nemusí loviť maily, nemusí čítať veci, ktoré veľakrát dotyčný ani, my nehovorte, ani jeden z vás nevie napísať rulebook, ani ja. Neexistuje. Nenapíšete taký rulebook, že človek príde a to bude hneď chápať, lebo vy, čo máte v hlave, niečo úplne iné, čo napíšete na papier. A keď to viete, tak bomba, sa mi ozvíte, budete mi písať pravidla. Takže vo veľa veciach to proste spadne. Niektoré pravidlo napíšete zle, pošlete ho vydavateľovi, on ho úplne ináč pochopí, ste skončil. Poviem vám, že sa mu to nepáči, alebo je to pre neho, veľakrát vám normálne odpíše aj vydavateľ, že proste nezaujala nás tá hra. A čo? A nemáte feedback, neviete prečo, čo a jak, a už ho nebudete otravovať. Ak sa spýtate prečo, možno aj nedostate mail, nemá čas. Čím väčšie vydavateľstvo, tým väčšia pravdepodobnosť. Ja vám to viem povedať, ja som to prešiel som tým. Dostal som tieto feedbacky od Cool Mini Jurnot a tak ďalej. Ináč celkom kuriózna vec je, Fel Baros, autor God of War, karetnej hry.
Tak Felbaros bol presne ten človek, čo posudzoval Sorcerera, keď ho dostal prvýkrát. Tá hra je taká, že neviem, nebavím, nejaké nič sa tam dokopy nedeje. Ale to má prvú verziu, hej? Ktorú Robert povedal, že to je bomba, to ide von. To už Robert bol vtedy, to mi Kulminionát potom až napísalo. A že to je také vlážne, nevie, že čo a jak a toto. Že nie, že Kulmini asi toto nepôjde. To bol Felbaros, čo mi to napísal. Rok na to prišiel Fel, že je z Kulmini, že chce vidieť Sorcerera. Že jo, že to idete vydávať? Že čo ste? Že to ukážte. A sme mu to s Robertom ukázali a Fel sedel a hovorí, ty vole, že to je iná hra. Že to je jaké dobré. A s Felom sme sa stali priatelia. Veľmi dobrí. Sme si písali na Facebooku, on je z Južnej Ameriky a častokrát sme sa stretli, objímačky, kecali sme, ukázal mi veci, on dokonca robil ten Narcos, tú hru Black Woman You're Not. Sme sa stali veľmi blízkymi priateľmi, ako takými raz, dvakrát za rok sa stretneme, ale keď sa stretneme, tak sa úprimne tešíme z toho, že sme sa stretli. Tak by som to povedal, hej? Čiže to je taká pikoška, že hej, taký som dostal feedback a potom to Fel videl, keď to prešlo cez Roberta a to je to, že vám potrebujete developera. Kvalitný muzikant je kvalitný muzikant, ale keď ho chytí kvalitný producent, tak majú korunky obidvaja. To isté platí v dizajne hier. Ak ste dobrý dizajner, budete skvelý dizajner, ale keď vás chytí dobrý developer, tak vám garantujem, že z vašej hry vytrieska to najviac, čo sa nám dá. Lebo kvalitný developer pracuje s materiálmi, ktoré treba na výrobu, má v hlave čitateľnosť kariet, má v hlave čitateľnosť pojmov, má tú štruktúru, jak by to malo naozaj vyzerať komerčne. A to je Robert. A ten zobral Sorcerera a všetkému tomu to dal. A Sorcerer vo výsledku sa považuje za jednu z najlepšie vyzerajúcich hier ever. To je Man vs. Meeple, to je problém, má celkom výpovednú hodnotu. Alebo kdokoľvek iný to povie, hej. To sú fakty. To nie sú, že sa chválim. A veľa vecí tam bolo dôležité z ich strany. Z White Wizards. Napríklad bola tam iba ikona útoku a oni povedali takú maličkosť, že daj tam aspoň meč alebo niečo. Nech sa na to pozriem, aby som videl, že to je útok, hej. Ja nerozoznám, že to je červená ikona, čo prezentuje. A zrazu máme hore meče a dole je v štíte. A taká vec ma nenapadla, že pozrieš na ikonku, má číslo a keď je štít a meč, taká volovina mala. Tak aj človek, ktorý mu vysvetlí, že to je útok a obrana, v živote už mu to nebudeš musieť vysvetľovať. Nikdy. Dokonca sa to dovtipí sám. To sú také malé veci, ktoré vám povie developer. Ktoré vám povie, v podstate berte to, že producent. A preto, a tieto veci, ktoré ja som sa naučil, ja hovorím, že ovládam všetko. Ja ešte mám stále veci, ktoré sa môžem ja učiť. Ale veci, ktoré som sa ja doteraz naučil za tých 6 rokov v podstate špičke priemyslu, tak to viem šerovať milerazvom. Takže toľko k tomu. Dobre. Super, Peťo. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie, že si sa s nami podelil o kadejaké informácie. Myslím, že boli dosť výživné, že ľudia si v tom nájdu svoje. A tak ďakujem aj divákom, majte sa pekne a hlavne hrajte hry. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a tiež ďakujem ľuďom, ktorí vydržali do tohto momentu. Ďakujem. Ahojte.